Ahojte Chcel by som sa vám špeciálne prihovoriť, aby to počuli aj tí, čo nesledujete YouTube. Našim hostom je Miroslav Karlik, vedúci UFO klubu Trnava. Epizóda je plná kruhov obilí, mimozemšťanov, setkání, lietajúcich objektov a slovných zviatov typu hovorilo sa a počuli sme. Je plná teórií a príbehov. Aj keď sa naše názory na rôzne témy líšia, dokázali sme sa pre nich zabaviť. Boli by sme radi, keby ste sa pri epizóde zabavili aj vy. Chodia medzi nami. Ahojte, čaute, vitajte pri Lúživčák podcaste. Som tu Jakubo Lužina, ktorý rozpráva veľa a môj ctený kolega Gabo Živčak, ktorý rozpráva k veci. Ak sa vám táto epizóda páči, môžete nás podporiť na Patreone alebo pod každým našim dielom nájdete tzv. loživčak BioLink, ako Bio, Bio Raw Link, to znamená, že tam nájdete všetky dôležité odkazy ako YouTube, Spotify, Apple Podcast, ale hlavne dva najdôležitejšie a to Patreon a Buy Me a Coffee, kde nás môžete finančne podporiť. Ďakujeme. Počkaj, toto som si urobil. 3, 2, 1, 0. Čaute, vážení sledovači, posluchači, všetci týmto ľudkovia na internete, hociaky. Máme tu ďalšiu epizódu z podcastu a máme tu veľmi špeciálneho, špeciálneho, špeciálneho hostia. A až z prišli ste z Trnavy? Áno. Yes, A z Trnavy k nám prišiel pán Karlík, veľký potlesk. Teraz Frank púšťa potlesk po zvuku, oni sú všetci načeli, oni doma takto, takto hesla, strngajú kľúčami, všetko. bolo. To už bola, kam nás to dostalo, no hej. No, dobre, Gabko, predstav prosím ťa hostiaka. To pán Karlík a vy ste zakladateľ, aj, aj predseda, aj prezident, aj všetko. Pre predseda nie som prezident, to stačí jeden, ktorý v štáte. <súdňujem> no. Alebo prezidentka. Ja. Tak predpokladám, že ste občianské združenie? Áno, my sme vlastne vznikli po revolúcii. Máte 25 rokov? E, 27? Počkajte, ja. my sme vznikli po revolúcii, hovorím, ale po dnešnej revolúcii, teda v 90. roku. A v 90. prvo sme sa registrovali ako občianské združenie UFO Klub Trnava. Áno. Vtedy mhm. bolo na Slovensku počas 90. rokov asi 26 klubov. Ufoklubu. UFO no, ale zani všetky doteraz zanikli. No, sú tam rôzne problémy, mladí ľudia väčšinou sa snažili v tejto oblasti mm -hmm. niečo podniknúť a vlastne odchodom do škôl zmenili svoj stav a potom nároky finančne na priestory a na ďalšie veci, tak postupne sa tí kluby vlastne zosýpali, rozpadli. Boli po celom Slovensku. Všetky som navštívil, pripravovali sme pre nich stanovy, aby to všetko bolo oficiálne, aby nás nepodozrievali, že sme nejakí sektári alebo mm -hmm. niečo podobné. My sme vydržali, zhodou okolností v čtvrtok sme mali stretnutie, pozvali sme si známeho spisovateľa Miloša Jesenského, neviem či vám to bolo čo hovoriť. Videl som oznam na, na, na stránke. No, to ne, on je vlastne zakladateľ ufológie na Slovensku, v 90. rokoch robil kongresy v Košiciach. Na oteľ sme sa poznali, takže neustále píše knihy, vydáva rôzne z rôznych obla oblastí záhad. Ale tak aj vy máte na konte knižku. Ja mám takú Momentálne malú... dá sa kúpiť Martinuse. Sa... Za 8,49. 8,49. No, nechápem tú cenu, ale však to bohužiaľ vyšla v Čechách. Museli sme ju preružiť do češtiny. No, nedalo sa ináč vtedy, takže, ale som rád, že to vyšlo. Vždycky hovorím, že ten vydavateľ, dialog mi povedal, Kdo to predam? Mm -hmm. A že teda to ufo bolo. vedľajšie pre neho, ale to je jasné, aspoň, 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 aspoň okay. že to išlo a že sa to dostalo, lebo vlastne na Slovensku neexistuje nejaká kniha, ktorá by hovorila o nejakých starých záznamoch a vôbec o záznamoch UFO. No a v Čechách, v Rakúsku, v Maďarsku, v Polsku knihy vychádzajú. My sme trošku v tomto smere moc konzervatívni. Toto som sa chcel akurát spýtať, že keď ste hovorili, že bolo že 20-30 klubov cez celé Slovensko, tak mne to vždy príde, že ako keby, že presne, že Slovensko z nejakého divného dôvodu je extrémne ako keby také, neviem, či je to už teda mierou e, cirkevného nejakého involvementu v životoch ľudí, alebo tak, tak. Ale Poliaci majú oveľa väčší cirkevný involvement a vidíš, fungujú aj na tom. No, funguje lepšie. No, ide, tu ide o to, že možno ľudia majú úplne iné starosti a je to, aká je situácia a bola aká situácia. Aj my sme trošku takí v tomto smere, no nechcem povedať, že zaostali, to by som urážal, ale nejak tomu málo ľudia veria, lebo o tom sa nehovorilo, bolo to vždy tabu, za, starý, za starej doby to vlastne boli len také, ja viem klebety alebo americká propaganda, sa hovorili tomu, na schvál to dávajú. Ale ja som to vlastne sledoval od malička, dá sa povedať, a dostávali sa mi do rúk tie prvé knihy, ktoré vychádzali v tomto smere a všetko je podporené osobným poznaním. Osobné poznanie je jednoznačne iné, iný dôkaz neexistuje. Môžem vám ukazovať nádherné zábery kruhovo byli objektov, bytosti, neuveríte, musíte to zažiť. A vy ste najprv zažili, alebo najprv bola tá vášeň knihy? Tak to vám poviem, že ako... Dostala sa mi niekedy do rúk kniha, samozrejme, Sovčková, Tušenie tie na Tušenie súvislosti. Neskôr, že vyšla kniha Lietajúce taniery, ale bol som na to naladený. A išiel som na základnú vojenskú službu tu do Rovinky, Uh -huh. Tuto kúsok pro, no, k protizdušnej. No a počas služby sme pozorovali vlastne kolegovia na radiolokátoroch, my sme to len kres, zakreslovali, sme boli kresliči, pozorovali objekty, ktoré niekoľko násobne prevyšovali rýchlosť bežných lietadiel, či už vojenských, alebo dopravných, nakoľko sme sa my našou povinnosťou bolo naučiť sa rozpoznať všetky druhy lietadiel, uh -huh. jej výzbroj dole, let dostup. Akože na radare. Akože na radare. Uh -huh. Takže... Potom... Ešte na tom starom. Na tom starom. To ešte, ešte ten, ten, nie teraz, čo majú... Tak samozrejme, ale odtedy uplynulo medzi nami povedané, ja som išiel 68, 70 na vojnu. Takže... To ešte bola poctivá vojna. To nie už Bola poctivá Je vojna. ku koncu, že prosím, poď sem na dva bo, mesiace bo... stať ku plotu. Poď, prosím, ešte si posledný musíme. Bola, lebo vlastne 21. augusta bolo veselo. 68, takže sme zažili aj takýto stav, čo sa teda mnohí mani pred nami, ale po nás nepodarilo, lebo nemali taký zážitok, bolo to veľmi zaujímavé, dá sa povedať. No a vlastne už vtedy sme pozorovali na radiolokátoroch objekty, ktoré sa pohybovali medzi 17 až 21 tisíc kilometrovou rýchlosťou, čo sa dalo u nás bez problémov zistiť. Na a ja som... Tak sa nepohybuje nič ľudské, okrem teda babetka. Okrem babetka v prvom roku života sa nič nepohybuje takto rýchlo. Babetko, hej, to je doslova, to je že najrychlejšia vec. Z nula do krysta, za dve sekundy. No a toto ja som sa chcel spýtať, lebo toto je aj teda UFO Klub Trnava, aj teda viaceré už zahraničné organizácie združujú teda ľudí, ktorých e, v prvom rade určuje kredibilita. Sú to vedci, profesori, ľudia, ktorí reálne proste majú ten kredit a konečne už teraz si môžu dovoliť povedať, že dobrý deň som pán profesor matematiky a už len štatisticky je nemožné, aby mimozemšťania neboli. No. Veci, ktoré reálne pred, pred 20 rokmi ešte by boli v novom čase, ten na ten sa zbláznil, verí na UFO, dva vykričníky a tam nejaký fotka nekoho s alobalovou čapicou, tak reálne teraz už v podstate náš, neviem, či aj teda globalizáciou a internetom a všetkým týmto, tak reálne už je veľmi veľa ako keby skupín a hlavne veľmi veľa dôkazov, ktoré už to pretočili v podstate a teraz nie je ako keby ohnisko dokazovania už nie je na nás, na ľuďoch, lebo už máme kamery, záznamy, máme proste radiolokáciu, máme toto všetko, čo teraz... Máme otajňované veci z Ameriky, tieto gamboly, no všetky tieto. No čiže reálne už zrazu sa presunulo ako keby ťažisko dokazovania a už to není také, že dobrý deň, ja som človek a ja som videl UFO a oni, že no tak nám dokáž, že to je UFO, čo si videl, ale už je to naopak. Už je dobrý deň, tuto máte tri sady dát z leteckej lode, admirálskej z Ameriky, dokážte mi, čo to je. Ano. Už sa to otočilo. Není to, že takisto, ako už správne sa nehovorí UFO, že hej? Tak. Posledného pol roka sa správne uh, už nehovorí UFO, už uh, je to UAP. Uh, oh. No už je to, áno. Ale ide o to, že to uvolnili vlastne angličani, francúzi uvoľnili spústo materiálov ale... a pod tlakom dá sa povedať, ale stále tá to vyjadrenie tých inštitúcií, ktoré uznávajú bežné ľudia, tie, tie nám chýbajú. Sú, len, sú to naše vyhlásenia, sú to vystúpenia na rôznych kanáloch televíznych, nebudem to tu menovať. Môžete ináč, tu sme úplne slobodné. Ano, to, tu môžeme, môžeme povedať to môže každú značku. zvyknutí, že... Jo, jo, nie, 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 nie. My nie sme televízor, my, my sme normálni, Tu sa môže všetko. Takže vlastne Mysterii a Vysadctva, všetky títo kanály a histórii a proste Zoom a títo všetci dávajú záber. I keď ľudia na Slovensku tomu moc neveria, si všetko myslia, čo sú nejaké Spielberkové alebo tie Zabere. A to nie je pravda. A hovorím, zopakujem, osobné poznanie, to je rozhodujúce. Veľa ľudí takto tvrdilo, že neverí a potom prišlo za nami, že... Aha, toto som zažil. Alebo prosím, to už o UFO nehovor, lebo sa mi to sníva potom. Aj to sa mi stáva. Takže viete, tu je zaujímavé to, že napríklad prvé pozorovanie na Slovensku, ktoré je zaznamenané... Tak, no, tak áno. Viete si typnúť, kedy asi bolo, ale písomne doložené. Písomne doložené? Áno. 18. storočie Maria Terezia. 19. storočie Maria Terezia. 17. 17. storočie Maria Terezia? 1688, Levocká kronika. Áno. A je to tam staronemčine napísané. Striborný ašternat Levočov. Časom sa toto vysvetlí. Mm -hmm. Je to skutočný zápis, ktorý je samozrejme UFO a potom sú priebežne ďalšie a ďalšie, ale hovorím, u nás na Slovensku to vždy aj v tej minulosti bolo trošku také posunuté. No a vlastne tam v tej dobe, po, v tých 70. rokoch a ďalej, a potom aj v 90 to bolo všetko bez nejakých dôkladov, lebo dosť boli blokované tieto správy, dosť boli obmedzované a keď už tak boli trošku hm, spovedané, že sa to všetko vymyslí. A vlastne my sme vychádzali do roku zloba 2004 s UFO magazínom, ktorý bol odnožou maďarského UFO magazínu. Vlastne to bola taká spoločná. No a potom, že nám ich pričuje, sme ho už nemohli vydávať. Vydavateľ síce povedal, že sa mu to neopláca, čo vlastne nebolo celkom pravda. No ale to je vedľajšie. Tam sme publikovali všetko. Chodili sme tak, ako teraz chodíme vo všetkých miestach, kde sa objavujú títo objekty, bytosti, piktogramy. Takže viete, to je... Lenže aj tak je tí, ktorí by to mohli potvrdiť tí stále mličia. Toto je to, tá to, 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 to záležitosť, že vlastne napríklad, ja tiež bol som akože že odjak živá, už som však nová generácia, čiže čisto matematicky, štatisticky, už od strednej školy viac menej všetci vieme, že štatisticky existuje mimozemský život. Či nás navštevuje alebo nie, štatisticky nevieme vlastne povedať, lebo len sa týka nekonečnosti vesmíru a sú tam všetky tie filtre a paradoxy fernyho a všetky tieto srandy pandy. Ale keď napríklad minulý rok som videl, som videl ten TikTok video a Aha. pána generála Fevra, ktorý doslova dobrý deň, som jeden z najvyšších ľudí v americkom letectve. Reálne on cvičí proste ESA. Ak si niekedy videl niekde nejakého leca, ktorý proste bol že Top Gun, je veľká šanca, že tento févro ho proste učil. Je to, že najväčšia bedňa a zároveň najväčšia kocka kebyže chlap iba rozpráva, kľudne môžeš dismisnúť, že dobre, že pán generál proste tak mu ruplo na v 50, alebo hoci čo, proste stáva sa. Ale pokiaľ on zo so sebou donesie proste, že dva hardisky narvaté proste datami, toto s tým, už sa tomu nedá uhnúť, nevieš tomu uhnúť. A konkrétne tento TikTok zábery sú, že geniálne. To je proste jedný z najlepších, ktoré momentálne máme. Aký TikTok? TikTok... Do YouTube, keď zadáš TikTok UFO video, mhm. tak ti to vyhodí. Ja, ja. A je to brutálne, lebo púšta, všetky tie zábery majú nie, že v rohu máš štempel. Uh, American Navy, uh, mm -hmm. dačo, dačo. Oni sú kódované. Máš tam všetky tieto metadata, čo Frank vie mm -hmm. že ty sa odfotiš na iPhone a Frank vie zistiť, kedy, kde si sa fotil. Mm -hmm. Není to napísané, ale niekde v tých 0.1.1.0 to je. Áno. Tak toto sú proste originál naozaj. Dáta zo stiehačiek, z radarov, z lodí, z veci. Proste ne, teraz už tomu reálne neújdeš. No a toto vlastne je presne to, čo sa ako keby zmenilo, že už sa nerozprávame o tom, že či sú tu mimozemšťania, ale v podstate sa len začalo baviť, že ktorá krajina uh -huh. je technologicky tak vyspelá, že nám natiera prdel. Uh -huh. A všetci sú iba, že my nevieme. To, <laughs> no, keď, keď, hovoríte o Fermi... Sami. To ja len spomínam hluposti, My o ktorých to liadku, neviem. To je, to, je. po jeho vyjadrenie, samozrejme poznáme a kolega ma zastavil z práce, čo sme boli kolegovia, hovorí, že to trepeš, ak pozri Fermi, teda povedal už, že, že kde, keď, sú, kde sú. Mm -hmm. Ja Am. hovorím, a kedy to hovoril, v ktorých rokoch, reku, to si uvedomuješ? Že a kúrnik šopa, No, no však máme rok 2022. Áno a to bolo nejakých 70. rokoch. A dá ja sa povedať, že tu je veľký problém napríklad v tom, že astronaut nesmie 50 rokov nič povedať o tom, čo zažil. Má proste tabu. A pilot má 30 rokov. Ano. To je, to je paradox aj v tom napríklad v 47. možno vo 8. vyšla pitva, mimo, teda sa pýtal mimozemšťan či už bol rúsvelský prípad, lebo to bol prípad z Nového Mexika. A o 50 rokov presne prišiel a pýtla ešte na, na svetlo. Proste ten rej Santilli kúpil od majiteľa tých pozostatkov po origináli filme od toho vojenského kameramana kúpil časti tých filmov, čo zostali a predával. Zarobil 2 milióny na tom, lebo predával takéto video. No, napadli ho samozrejme všetci do dneska sa o tom pochybuje. Nie, tam sa nenia o čom pochybovať. Indoznačne je tu napríklad jediná taká za principiálna vec, že ten, tá bytosť nemá pupok. Rozumie ty ma? Mm. Nie ma pupok tak teda, kto to jest? Vegán, vegan, poradný pupok, no, ale nemyslí, nemyslí sa ne pije, aj pivo. Máme my teraz momentálne. Abstinent a vegan určite ja. poradný pupok. A teraz rozumiete, teda, my sme nazbierali ja, okolo 500 hlásení za tú dobu, čo existujeme. Preverovali sme samozrejme, sú tam ľudia, ktorí nám prišli ponúknuť za určitú finančnú odmenu, tak tých sme poslali, prečo? nie sme mm -hmm. inštitúcia, čo by mohla niekomu platiť. A vlastne sme zistili, že ľudí si chce jakýmkoľvek spôsobom zarobiť. To by sa mi páčilo, presne, že dojde chleb, že dobrý deň, že za 10 tisíc vám ukážem UFO. Mm -hmm. A ty dobre, si dobré, ponúkal ti niekto 9 tisíc, aby si ho neukázal, alebo kde sme našli tú sumu, kamarát? ako, no. ako funguje nacenovanie teba? Pomej, pomej, pomej. A hlavne tuto u nás, toto ja napríklad, ja som preto to strašne šťastný, pane, že vás tu máme, lebo ako každý, kto žije na internete, alebo aspoň chvíľku už má túto našu. Dekádu života za, za sebou, tak viac menej viem Britániu, viem nejaké Francúzsko, viem nejakú tie najvýznamnejšie veci v Amerike. Viem zo pár tých ruských incidentov, ktoré vlastne nie sú vysvetlené, ale Slovensko bolo pre mňa vždy proste d d tma. Vôbec som netušil. Všetko som to vždy prikladal v podstate komančom že vlastne stadial nie sú záznamy, keď oni tak sa všetko pálilo, skartovalo, čiže môžeme zabudnúť na to, že teraz sa bude odtajňovať niečo z pred 50 rokov, lebo proste fakt Ale vlastne oni sú. Ja som si aj pozrel stránku aj všetko. My máme hlasenia UFO normálne na Slovensku. Na pravidelnej báze. Vy ich aj tam teda pridávate, tak ako sú. Máte aj formulár. To sa mi strašne páčilo. Ak si videl UFO, to je formulár. To je super. Viete, že... Tí hlásenia, to je jedna vec, toho treba takisto preveriť. A hlásenie je vtedy najkvalitnejšie, keď je ja z dvoch nezávislých miest, Áno. Alebo od dvoch nezávislých pozorovateľov. Vtedy môžeme hovoriť, hovorím, je tam kopa omylov neznalosť, ale poslednú dobu je to obrovské množstvo hlásení a hlavne je atomka Bohunická. Tam je 60% hlásení z oblasti... Okolo Trnavy, okolo elektrárne. Okolo elektrárne. Je taká teória, že mimozemstveno zaujíma to, že ako sa budeme myhrať s jadrom a ano, s jadrovými vecami ano. a že vždy sa objavujú okolo proste jadrových záležitostí. Som robil na tom skoro 40 rokov. Takže, takže je to trochu mýto. Ja som tam vlastne v tých zač... od začiatku bol a dá sa povedať, že má to svoje kúzlo všetko, má to tam sa ľudia učili, robili sa aj nejaké, ja neviem, chyby, ktoré teda... Ale to všetko pominulo a dneska asi to je jediná cesta, že budeme mať elektriku. Ty... No stále je to najčistejšia energia na svete. Ale tak... najčistejšia, aj najspolahlivejšia, povrchná kampan výmeny palivá. Rozumiete, a keď nefúka vietor, sme dosvietili, nie? Hm? keď nemáme už kde vodné, elektrárne, všetko je zastane. Ja som v tomto veľký globalista. Podľa mňa treba energiu začať riešiť celoplanetárne. Nie, to... nie štátne. Tešli... Tre, treba proste narvať tam, kde svieti slnko, narveme panely a Rozváža sa to do sveta. No, tam, narujeme, kde fúka non-stop, dáme toto. Tam, kde more sa hrá, budeme. Ale musíme, lenže mm. to je presne to, mm. že musí tam, sa tam, celý... Nevíme My, nevíme to To len tak vypadá jednoducho všetko. No, no to hej, to no, moje to... Všetci sa Na... spolu hrajú a všetci sú kamaráti. Narveme, ja, narveme. Panely, tam... len čo tí panely potom, čo s nima, potom, keď už panely doslúžia a vlastne z jakých látok sú vyrobené, a poviem tak, že aj, tá, aj to, ve, elektrárne vytvárajú určitý kužel vzduchu, ktorý suší za, za sebou pôdu. Mm -hmm. Všetko má, nechcem tým, že som bol na teatom, kehu obhajovať, ako si, ale vám poviem, že, že no, k nám pritekala voda, ktorá vytekala od nás čistejšia ako tá, čo sme brali z váhu. To znamená, za normálne okolnosti, keď sa všetko dodržuje, technológia funguje, platí, je to najčistejšia a najlasnejšia výroba. A dá sa povedať, že z elektromobilom, elektro mobilom, a teda elektroautomobilom, ktoré potrebujú 16 amper na nabitie, nebude problém. Uh -huh. Nebude elektriky dosť. Treba, treba niekde získať. A chceme teda ekologicky chrániť proti spalovacím motorom, tak musíme mať inú formu. A všade zase všetko biznis. No to je, no to je ďalšia vec, že akože pokiaľ sa neprestane svet najskôr pozerať na love, tak potom... Ano, love, love. Má, málo, kedy, málo, kedy, to budeme až tak úspešne. Mám v klube jadrovej o fyzikách, jadrovej o chemika, lekára, psychotronika, ja neviem, mám rôznych ľudí, ktorí teda sú na dostatočne vzdelaní, aby vedeli pochopiť alebo vedeli správne chápať, čo sa vlastne deje. A to je rozhodujúce. Vy ste to tu povedali, že dneska už keď to niekto iný vyhlási ako bežný človek, tak to má váhu. Áno, to je A, a hlavne, hlavne je, je tu základná principiálna vec a tej sa chcem venovať. Ten život na Zemi vznikol pričineným tých bytostí, ktoré nás teraz navštívujú možno je ich predchodcov. O tom si neustále viac a viac dôkazov. Nechcem tu citovať Danikena, samozrejme, keď sme sa stretli párkrát, ale jednoznačne sú tvorcami toho života a ho monitorujú. A že Není sú tu od roku 68 ani, ani roku 1, ale sú tu stále s nami. A je to, je to pre ľudí nepriateľné, keď si uvedomíte, že vás, že vás niekto stále sleduje. Nie je to teda príjemná debata, ale vám poviem tak že si jedného. Ale... Tak s touto vládou by som to aj čakal. Že sme máme? ako no, aj rozprávame sa normálne, ako že naštil Boha, že sme stále monitorovaní. týmito by to stali Každý a jeden. Erik von Däniken má teóriu vyjadilej v knižke Chariot of the God. Ale to je to, teória. Áno, to že že... No, už je to tu teória. A je to tu. Teraz on, poviem, Däniken navštívil všetky miesta, ktoré popisuje osobne sa na všetkom podiela. Není to človek, ktorý spoza stola a dneska poza počítača niečo robí. Mal som tu možnosť stretnúť viacerých tých ľudí. Napríklad existoval v 90. pán Michel Hezemann, Nemec, ktorý propagoval jednoznačné ufológiu ako takú a doniesol prvé video záznamy, aj tu pitu, mimozem v zvodovokolnosti. Dneska je poradcom pápeža. Tak? Ktorý... Ne stále pápež ten Ratzinger? Aj, Nemec? Už je nový? Už ja neviem, ja som tiež nejaký zastanca týchto vecí, ale ja sa spýtam, prečo potrebujú aj, a my pritom vieme, že vo Vatikáne je kopa informácií, ktoré keby sa zverejnili, tak sa kopa veci zrúti. Uh -huh. A nie len tam aj. No dobré, aj to je iná. Nechcem ne, ne, tu ne, vytvárať to, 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 paniku. To, to, to je dôležité, lebo vlastne... My si to... musíme uvedomiť, že sme velice na svoj úroveň dostatočne múdri, vzdelaní, šikovní, ale sú civilizácie, ktoré sú niekoľko tisíc ročí pred nami. A tí nemajú problém nás kedykoľvek, kdekoľvek sledovať. Hovorím, jeden americký geológ bol unesený, tak sa pýtal, napísal o tom knihu, sa pýtal, čo ako tak hovorí, chcete, vedľa, čo vidieť, chcete vidieť tento, hen ten dom, hen ten tiežiak, prosím, tiežiak, v tiežiaku zmysli steny, všetko hmotné, a ostali tam len ľudia. A ešte ich navyše odpečúvali. Však dneska nie je problém na diálku odpečúvať. Takže, a teraz čo? Verte, neverte. Toto, toto je presne tá halus, že vlastne ono reálne, aj ten Daniken ako teória, aj proste veľa ďalších, ešte sa, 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 stále vlastne je, a čo je dobré, lebo však to je vedecký princíp, je podporovaná, v pod, podporovaná je non-stop pod krížovou palbou a otázok, čo je normálne, to je vedecký prístup, jak, jak to je. Ale problém nastáva vtedy, keď vlastne ľudia že nevedia tie odpovede. Tak, vieš, tri... Deniken povie, že tento megalit na milión percent postavili mimozemšťania, lebo ľudia to vtedy nemohli vedieť postaviť. A ľudia, je, že neboli to mimozemšťania, lebo neveríme na mimozemšťanov. A Deniken, že dobre, tak jak to postavili. A ty, čiže nevieme... A Denike, no takže mimozemšťania. A tyže, povedali sme, nevieme. Prídeme na to často. Zatiaľ sme povedali, nevieme. Nevieme povedať, že či to boli mimozemšťania na isto, alebo či to neboli mimozemšťania na isto. Je to také isté. A v tomto ja napríklad som ešte taký zdržanlivý, lebo už len na blbých dinosauroch vidíš. Trvalo to neviem koľko desiatok rokov, aby uznali, že tam boli, že mali perie. My sme veľmi pomalí v uznávaní rôznych vecí. Ja, ja hovorím v takom Dinovia. <rý> Áno. No nie, pokiaľ človek, pokiaľ niekedy človek videl proste krocana, alebo emu, alebo kasavari, alebo hociaký z veľkých vtákov, roztrhať proste patkáňa alebo králika alebo niečo, to je dinosaurus. To je, to je normálne, to je na full dinosaurus. Musíme sa začať trochu ináč pozerať na svet. Úplne inakšími očami. A uvedomovať si to, že nie sme tí páni tvorstva a nie vôbec páni vesmíru, lebo že keď sa hráme, a ešte jedno mi napríklad také prípada zvláštne, keď rôzne programy, ktoré majú hľadať mimozemšťanov, či sú to pozemné alebo... A máme, máme. Máme a hľadáme ich, ale prite, oni tu žijú s nami, oni sú tu. Keď to slúži na výskum vesmíru, pochopenia, princípu fungovania, súhlasím, ale odvolávať sa na to, že tá, tá sonda, ten a ten ďalekohľad bol vyslaný na vyhľadávanie civilizácií. Ja si myslím, že to je tak trochu zavádzanie, lebo tí, ktorí majú vedomosti, veľmi dobre vedia, ako to je, udržujú kontakty s nimi, sú miesta, kde sú, o ktorých sa vie, že tam majú svoje základne. Poďme, povedzme, ktoré. Poďme normálne povedať. Prosím? Že poďme normálne povedať, ktoré miesta. No, môžeme. My, tuto za nikto sleduje na 7 ľudí, podľa mňa, ak sa 9. Vyš, v vyšších pohoriach, v horiach Antarktida, Arktída, tam sú základne, odkiaľ sú zaznamenané, vylietávajú tieto diskovité a iné objekty, samozrejme. My predpokladáme, vzhľadom tomu, že sa objavuje hodne teda objektov v tú oblasti západného Slovenka, že to budú Karpaty a máme tam aj dôkazy s krúhmi v Obili, i keď teda mnohí hovoria, to urobili ľudia v žiadnom prípade je to tie, ktoré sme skúmali, ktoré sme označili za pravé, neurobili v žiadnom prípade ľudia. Kopu on... z nich urobili ľudia. Ja, ja, som bol jeden robiť dokonca, bol Nie. som robiť kruhy v obili. Niekde v Čechách sme boli pri nejakej free no to, Tak tam to sa robí, ale... To sa robí, tak budem, A, Ale však. vieš to rozoznať, čo je pošlapané? Bez problémov, bez oh. problémov sa rozoznajú. Povedzme, povedzme, že ako sa to dá rozoznávať? No, ja, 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 by som, ja, to tu narád prezrádzal, lebo... Viete, <laughs> <laughs> ako je to... ako má... Máme na to máme na to spôsoby Najväčší najväčší úspech to bol taký, že že nie, nie samostatné nohy, aby ti nebolo vidno samostatné nohy, tak no. máš ako taký veľký mop. Chodíš s latou. Áno, no s doskou sa A, robili, a, z, a no. doskou to no, no, robíš a všetko takto, ale to ti napríklad e, neurovíť e, radiáciu, ktorá tam často tam ostáva. Radiácia je veľmi slabá, tam je tam je skôr bioenergia úplne iného charakteru. A dá sa povedať, že napríklad v piktograme, v ktorom máte uložené obilie, je napríklad na naprí húli pri onom, pri šúranoch, takto poprekladané, ja by niekto ich uviesol, to by tam musel človek klačať a ty klasy mm -hmm. dĺžke 30 metrov ukladať. Polovička, teda jedna štvrtina bola tmavá, každá druhá štvrtina tmá, a boli bledé. A, mno, prosím, mnohé, a najvyššie tie klasik, ktoré sú v tom piktograme, sú vyrovnané. A všetky klasy okolo obilie, ktoré tam stojí, majú zahnutie, nakoľko dozrievajú. To znamená prečo. Mm -hmm. Rozumiem. Bolo veľa ľudí skeptických týmto, ale keď napríklad sa nám stalo, že pes nechcel vstúpiť do, do piktogramu. Bránil sa, trhal, nechcel chlapík, ktorý tam vošiel, odpadol. Povedali mu v robote, že preto prišiel neskoro, bo bol, bol Hovorí, ako ja som vyšiel ráno, zbadal som tam ten kruh a išiel som do neho, ostalo mi zle, odpadol som. Tu sú veci, ktoré sa nedajú obísť. Môžeme povedať, aj to vy ste si urobili. Áno, skúšali sme vyrobiť, Napríklad som sa pýtal jedného architekta, že keby mal vyrobiť piktogram podľa určitého nákresu, nemôže ho robiť chaoticky a mal by urobiť nejaký kruh polmetrový, koľko by mu to trvalo v tom obilu. On povedal, no tak si to proste vymerám a tak do 20 minút mám kruh hotový. A keď má ten piktogram 4000 kruhov, ako je známy z, z Anglicku, zo Stonho, a... tak hovorí, no že 4000 ľudí 20 minút. No, takže tak... To takáto... sa ťažko utají. Mm. Akože je to dobrý štúk, keď potom o týždeň povieš, to my sme sa nadrbali so študentami. Ale... Napríklad dvoj ešte, keď sme o tom v tlmačoch sa objavil piktogram kvetu života, sa objavil v ovsi. Nádherný bol, pekný. Vieš, ja, však, fotky máme z toho tvrdili, že to vyrobili ľudia a potom v zime pod snehom sa presne na tom istom mieste stále zobrazoval ten piktogram. Mm -hmm. Keď keď bol ovo ovoz skosený a na jar, tam bola zasiatá rybka olejna a v nej bol znovu ten piktogram. To znamená, že to ľudská ruka nerobila. Ja v Trnave som napríklad mal falošné krvi. To, to, to je presne to, že... Ako, že a je, da, je, ešte je to... poviem nakoniec piktogram o to, že začali sa falzifikovať u nás na Slovensku. To bol no, veľký bum, kolo tých 90 rokov to, to bolo úplne Začala A viktogramy festivály... skončili. Nikto nám už nejaké nevytvára. Ani falzifikátory, ale ani originál. Nám povedali hmm. si, keď si, keď si to nevážite, keď si takí hlúpi nebudú. Nebudú nejaké odkazy. Možno sa vám zdá, že to presadzujem. To je poznanie. A to je vec, ktorú si treba uvedomiť, že tí piktogramy, prečo sú už není? Prečo boli v období 90, ja neviem, 6 až v roku 2009 a už sú není? Boli aj boli piktogramy aj v 40 rokoch, čo vieme, čo ano. máme poznania, ale rozumiete ma, že začali sme, je to znevažovanie niečoho, čo si máme. Máme to študovať, chápať, čo tam chcú povedať, čo ten odkaz znamená. Tak Ale... keď dojdeš do školky a niečo je nakreslíš, že ty ty že ja viem také isté, ty ja čo sa na vás. Ja? No, je, je, vy si uvedol, že som ufolog, že budem sa snažiť ľuďom približiť, že toto sú veci, ktoré si treba všímať a rôzne stretnutia s bytostami. Teraz máme nedávno jedno z kopaníc Mijavských, dve bondré bytosti navštívili jedného to je ďalšia z mala doma vysokú bielu postavu, sa usmievala, zmizla, potom ale ďalšia. To ani, nebudem, ani by ste mi neverili, mali doma hlavu si na šiestom poschodí malého šedého. Tá pani bola v šoku, zavolala mestskú políciu. No a to <hým> sa udialo. A tým ľuďom sa budem posmievať. <hým> no to, to je není umenie povedať, to si ona vymyslela. Ona, ona o UFO ani o ničom nemala ani, ani predstavu. A nie, ešte manžel potom kontroloval, lebo tam sa zbehlo kopu ľudí a išiel do knižnice že si knihu a ukáž vidieť, čo si videla. Ukázala malého šedého živote takú literatúru. Mala butik nejaký, predávala nejaké texty. A ja vedeme, že tu ide o A dokonca ja mám od armády zákres, sa to volá oleáta, to ako som používal, kde mi 206 šiestich protizdušných jednotiek poslali nákres, kde stálo UFO. A všetci sa tam podpísali. To je dôkaz, o tom to, sa nedá debatovať. Sú dôkazy, ktoré sú také, že dobre, môže ste to niekto vyprávať. Ale, ale, ale sú dôkazy, kedy reálne proste, že presne ako teraz tieto otajnené dokumenty, či už francúzsko Británia, a Amerika, kde proste aj ten najväčší skeptik je, že OK, že nemá veľmi zmysel, aby si túto štyria chlapí na šupu dodrbali kariéru. Lebo to je to, čo sa stalo. Oni mm. už boli, že kámo, nás to ohrozuje. Ja som mal že dva near collisions, nás to, ja mám toho halúz, vieš čo najbraško, ideme to povedať normálne. Kto je so mnou? Anož, Dobre, okej. Okay. A zničili im kariéru. 10 mm. rokov neskôr, chlapci, už nie, no, je veľmi zložité povedať v niečom takom, ako je armáda, že nie, stojím si za tým, videl som UFO. Fakt, hej! No, Tam boli mimozemšťania dneska. Minulý rok vlastne si aj zverejnilo, že majú 144 akože tých, takýchto UAF. O, o, objavov, ktoré UAF. nedokážu vysvetliť. Áno, nevedia. Vedia. A jej, vie, že to, je to že ich bolo 1500, ale nahádzali to, veterný balón, tento, toto, to, to, uh, myk, nejaký iránsky drožácky, tieto hlúposti. Ale reálne zostane ti také, že a týchto 150 nevieme, nevieme a sú z toho videa a dáta. On ti pošle proste dáta, ktoré si ti dáš do toho softveru a ukáže ti proste, jo pohlo sa to o proste tisíc kilometrov teraz v rámci dvoch sekúnd. Však boli tie programy, čo robila Amerika. Kondonová správa, Modrá kniha, Medzestík 12. A hej. No a Medzestík 12. A autori nakonec odmietli podpísať, že to je všetko len... Išlo o to proste, má to totiž má to psychický dopad na ľudí. Pamätáme sa, v 38. vojna svetov bola ano. v rozhlase. Keď sa vyslala v rozhlase, tomu ľudia verili. No? Bola panika. Ľudia šaleli z toho. Tam bola to 100 tisíc, to, to si Los Angeles, to bolo lebo to bola len rozhlasová hra. Oni s týmto argumentujú, že ľudia by... Áno, že... je, to, je tu to nebezpečie, že keby sa to ozaj úplne konkrétne podávalo všetko s detailami, tak máme problém. Si ľudia psychicky by to nemuseli zvládnuť. Nie hovorím všetci. Väčšina ľudí by to už v dneskajšej dobe zvládla. Ale a za tým navyše každá informácia je biznis, takže sa všetko predáva. No, jasne. mu mi jeden pán povedal, že on má kruhy v obili, že za 20 tisíc mi ich ukáže. Ďalší na jednom letisku, keď sme boli pozerať piktogramy, povedali, že príde televízia nová, lebo, alebo príde či ja wiem, naša markíza a dajú im 100 tisíc na prevádzku za to, že im tie piktogramy ukážu. Taký to je názor, ale to je všetko to, keď to nemalo nič spoločného s tým, že by chceli niečo. Aj tomu pánovi som povedal, keď si myslíte, že to je pre vás tie piktogramy, no, ja to tu mám a ja som aj nafilmoval, ako to vznikalo, nedáte, tak vám to neukážem. Ja som nechcel povedať nič neslušného, lebo mama ma mama učila slušnej výchove, <hým> takže som ho nikam neposlal. No ale takže je, je tu, treba si toto, aký to má dopad na ľudí, ako, ako, by to dopadlo ozaj, čo by sa stalo, keby sa to všetko, napríklad len keby sme my zverejnili, čo sme všetko zaznamenali a čo nám rozprávali ľudia. Napríklad v roku 2005 letalo nad atomkou MIG-29. Neviem, či vy viete o tej afére. A Nie. oficiálna správa bola, že v páre chladiacich veží sa odlažili, odrazili výstražné svetla. Uh -huh. no. Na to, na to priateľ zo Oslovečiu MIG-29. Uh -huh. Takže to je hneď také. A vieme, že to tak nebolo, lebo časom som získal zábery, kde nafotili ten objekt, čo tam stál. A videli ho kopa ľudí. A predtým takisto v 91. preletel 300-metrový objekt nad Atomkov. A čo? Dokonca sa vyhrážali tým, ktorí podávali správy, že ich vyhodia z roboty. A to sú veci, ktoré sa nedajú obísť tým, že povieme, a to sú vaše výmysly. Aké vymysly? To su realne veći. Dá sa to povedať, pokiaľ je to jeden človek alebo partia ľudí, ktorá že je spojená, že sme sa s chlapcami dohodli, že sme videli UFO a ideme to teraz hovoriť. Ale to napríklad da. pokiaľ je to je, že Michiganské svetla alebo všetko toto, kde doslova je proste, že úplne z rozdielných častí krajiny ano. ľudia volali presne v tú istú dobu, že počujte, že tam nad jazerom sa naháňajú štyri svetla. Mm. Že nie. viete zavolať, že vrtulník alebo čo sa deje dneska? Mhm. A, že nie, ne, nevieme nič. A ďalší, a ďalší, mhm. a ďalší. A je ich proste, že 300 samostatných rodín a domov, ktoré vtedy zdvihli tú pevnú linku a zavolali, že, Božuj. čo sa deje? Robia sa podvody. a ja, poviem jeden z Bratislavy, napríklad, neviem, domujem pár rokov dozadu, volali mi z jedných novín, teda z nového času, keď môžem hovoriť. Jasné, že, že, že dostali fotogra... <súr> <súr> fotografiu. <súr> fotografiu ufa, že im poslal nejaký chlapec, 10 ročiny, teda cez starých rodičov. Ja teda som pozrel na to, no to bolo veľmi pekné že to je nad Bratislavom robil on a má to na tablete. Ja hovorím, vypadá to jak UFO, samozrejme to UFO to je, ale to treba preveriť kedy, kde, čo a ako tak aj to tak napísali, že ufolog sa vyjadril k tomu, že to treba preveriť, ale že to je skutočné ufo, to mohol. na a teraz na druhý deň vyvolali starí rodičia, aby som sa nehneval, že jej vnuk to vyrobil na tablete. A, a ja sa ho pýtam, tak reku, dajte mi telefonu. Reku, prečo si to urobil? Viete, môj kamarát urobil niečo v škole a bol v novinách, tak a ja som chcel byť. A, a, ale už je ta tá pravdepodobnosť ufa na 50 Čo keď aj tí ostatní to tak robia? A vy to neviete. A vy no? ste tak, ale my sme máme na to dneska dostatočné množstvo prostriedkov, skúseností, a snažíme sa na 80% vyručujeme, že to není UFO. Tým sa začína, veď to nemôžeme všetko považovať za UFO. Ľudia nepoznajú oblohu. Vedecký prístup je o kritickom myslení. Pokiaľ kritické myslenie po, po, no? sa tieto veci... To je tak všetko, tak je jak vakcína, jak hoci čo, reálne akože... Ja som ochotný veriť normálnym proste faktom. A, a normálnym proste... No, tam v noci chlapík, vidím krásne UFO svieti na oblohe. Zobral som, mal som VHS-ku kameru, ešte fotoaparát, idem, mm -hmm. prídem von, Sirius nádherná obloha, zima vonku, ja, hovorím, ja ho zabijem, ja jeho. Ale hovorím, nemôžem mu vynádať, lebo on to si to prvýkrát všimol na oblohu, že tam svieti nejaká namodralá hviezdička, ako hovoria ľudia. Ja som si, berte, že sa nejde, ja som si tu v Bratislave, povedal som si, som dôchodca, tak univerzita tretieho veku je pre mňa astronomiu, archeológiu, psychológiu. Som absolvoval, čo trvalo 12 rokov, len preto, aby som mal jednak ďalšie vedomosti aj. a vyše. A navyše aj kontakty na ľudí, ktorí aj. v tejto oblasti pôsobia. To znamená, s páni docenty, páni doktori, tým sa môžem komunikovať na určitej jej, nehovorím, že mám jej úroveň, to nie, ale nie som úplný amatér a nebudem mi niekto rozprávať veci, ktoré ja poznám trochu ináč ako on. No. To je ten rozdiel, že no. riešiť veci na akademickej pôde alebo rozprávať Áno. v krčme. To no. sú proste dva diametrálne odlišné Nobom veci. V čase a ako Strašne dlho bolo UFO proste len rozprávanie v krčme. No. Ja, ja som... A už to tak není. není to ktoré... prišli akty X, podľa mňa, teda otvorili. My sme debatu. Najdlhšie sme s Borisom Filanom točili takú reláciu. A ty sa ma teda pýtala, hovorím, že ja si pamätám, keď bol na atomke Remek, viete asi, kto uh -huh. bol Remek. Uh, bol náš kozmonaut, Československý no, no. prvý. A hovorí, že som, bola veseda a sa ho pýtali, že či sú v kozmo, okrem Tereškovovej, to bola ruská kozmonautka, nejaké ženia. a on hovorí, že sú, že stretol, že sú, áno a že, že aké. že zaujímavé, že majú na prsia tie prsia. Uh -huh. že že prečo? Že ja neviem, ale dobre sa s nima tancuje. <rýzvy> takže, takže aj treba niekedy za toho vložiť tú, tú, tú takúto akože lebo keď som chodil po tých prednáškach, ľudia e, začali mňa nad tým rozmýšľať, hádam, a možno si aj niečo vybavoval, lebo väčšinu po prednáške prichádzali za mnou jednotlivci a rozprávali mi svoje zážitky, tam sa to bal povedať a neskutočné veci rozprávali. Hovorí, že si nevie poradiť s tým, lebo to má zážitok a má potižeho naštiehujú niekoho. Ťažko povedať tomu, že kvôli aj s duchmi a s podobnými vecami, čo teda tiež patrí do činnosti nášho klubu, nejaké paranormálne jamy a to všetko je už vlastne za tie roky, máme ľudí, ktorí sa viac menej a o týto veci zaujímajú, ale je to fenomén, ktorý si musia terajší ľudia uvedomí, že sa to bude viac a viac objasnovať a bude to väčší a väčší tlak na psychiku človeka, aby si to konečne uvedomil, že sme není sami. V súčasnosti je 4,5 tisíca planét podobných našej Zemi v okolí našej. A Nachádzajú sa planéty napríklad v oblasti Orionu alebo Syria, kde sa objavili nové planéty, o ktorých sa píše v starých legendách indianov, či sú to ja dogóny, či sú to hopiovia, alebo sú to majovia, aztekovia, tam sa o tom píše. Že, že, tí odtiaľ, že prišli z pleja, že prišli zo Siriusu. Aj. To znamená, že... Niečo... Tomto čo... Sirius taký, že je najznámejšia. No, ja aj, pleja je. Aj, aj, aj Betel Guese, nie? Či, či čo, čo to bolo? Betel Be a to čo? Beetlejuice explodoval. Beetlejuice bol film. No, ale... Je trikrát povedali jeho meno a sa zjavil. Tá, vole, <laughs> aj, tak... tá hviezda, ona explodovala. Aha, OK. A Zeta Retikuli napríklad je známa, známe súvezdie, ktoré sme nepoznali až keď prišlo k únosu tých manželov, Taylorovcov v Amerike a ona nakreslila to, čo videla v tej lodi a o 10-15 rokov bolo to v súhezdi objavené. Sú to veci, ktoré nikto neberie na vedomie. No a čo? No však teda, to ona si mohla vymyslieť. Máme na Slovensku zdokumentovaný prípad únosu? Nie, nie jeden. Nie jeden. Je, dá sa k tomu verejne dostať? Je to niekde na, na stránke UFO klubu? Ja to mám v tej knihe, to je napríklad. Je to vo vašej knihe. No, no ale môžem povedať, veľmi zaujímavý Práve, že ja poďme toto. Odohralo sa to asi tak, že zhoda okolností, ja pochádzam z Vrbového, neviem, či viete, kde je Vrbovej. Stred vesmíru. Áno. No, no nie, Jobus je zhromadlený. Áno, no, no, no ale ja som tiež vrbovaný, ale trochu z inej kategórie. Odtiaľ pochádza hlavne Moris Bejnovský. Áno. A, a známy fotbalista Jožo Adamec, ktorý pred pár rokmi už zomrel, bol jediný, čo dal vtedy Brazílii tri góly. Ale ide o to, že začalo to vlastne tým, že vo Vrbom bola hudobná skupina, ktorá mala mať vystúpenie a oni vždy, ja neviem, v piatok, lebo len v sobotu, nedelu bývali, tak roznašali plagáty po okolí, po širokom okolí. No a posledná na ich cestách, kde kam prišiel bola tzv. dedina Pečenady, čo je z Dušnou čiaru asi 3 km do Datomky, ktorá je smerom na Trnavu, z Brbového na Trnavu, Brbové je Prípiešťan, ale je to mesto, ano, ano. je to mesto, som na to chulostivý. Není to dedina, ja, nie, nie, to, ja, to je to mesto. Chulo, to chulo, chulo, ano. Taz, teraz sme boli v meste, čo to bolo? Počkaj, počkaj, to, to, to čo hralo s Katarom futbal. Jak sa to volalo? Doma niža. Doma niža, do no. a už tiež doma niža je mesto. Ne, Boli ne. sme na začiatku, zase, mali sme tam vystúpenie no. a čakal nás pán primátor a povedal, chlapi, v prvom rade vám musím povedať, sme mesto, hej! Ne. Hoci čo si robte vtipky tuto, humoristy, ale z tohto ne, vás ukamenuješ. Dobre, dobre, kámo. Farar došiel, to je omšové víno, sám som robil, sa, že máme taký meský sad. Dobre, dobre kámo, už nemusíte to viac opakovať. No nech to dokončím. Títo traja, teda kapelník, to bol riaditeľ hudobnej školy, speváčka a jeden teda z tých hudobníkov sa vybrali a prišli do tých pečenát a tam vedľa autobusovej zastavky bola tá betónová rúra. Na to sa vyšvalí plegať. A, a teraz narastá, sa všimla tá speváčka, že tak asi čo 20 metrov od nej sa normálne zniesol tanier dole. Tak ostala hotová a išla k tomu. Tí sa ju snažili zachytiť, lebo to bol taký šok. Ona ju to proste rákalo tam ísť. Išla k tomu bližšie, bližšie, videla, ho hovorí, cez okienko som videla nejaké krabičky, lebo čo. No a potom sa pamätám, že to odletelo od nás a my sme išli a v tom domov, ako do toho vrbového. To bolo zhruba o pol osmej, prišli o pol 11, čo je zhruba zelenosť nejakých 15 kilometrov. Prišli a nadali im kolegovia, prečo neboli na skúške. No a, ona, ja som, a potom si začali, keď sme, som začal som to s nimi preberať, tá si uvedomte, kde ste boli tí dve hodiny. Časová dilatácia. To je veľmi veľa ľudí, toto presne hovorí, no, že prišli sme, zastavilo auto, veľké svetlo, a niečo sa stalo a potom som išiel naspäť. Pozeral som sa 6 hodín pred. No. 6 hodín. Auto naštartované, všetko. No a ona ešte mala aj trošku problémy také zdravotné, to všetko sa vyriešilo. A nechcela to dlho priznať a potom si začala postupne uvedomovať, čo sa vlastne stalo. Ďalší prípad, chlapec 6-7 ročný išiel v tom vrbovo z okolnosti do prírody a... Videli tam vo vode stáť nejakú malú bytosť a pamätá si, že sa o tri hodiny prebral, ležal v holeške, sa volá ten potok tam ale. a prišiel domov neskoro na obed. Keby sme ich podrobili regresnej hypnoze, zistíme. Lenže, no, tam sa takisto hovorí, že to môže byť klamanie, že mu môže ten sugerovať. hypnotizer sugerovať. ale tie otázky som počul tuto na kongrese, keď bol v Bratislave v no. 97., keď tu bol Daniken, hovorila tá, čo to robí, hovorí, žiadne sugestívne otázky nekladem, pýtam, čo vidíš, opíš, čo vidíš. To. to. sú veci, ktoré opäť len treba zašiť na sebe. Nikomu to neprajem, tí únosy nie je nič dobré. No, tým, a že oproti to... slovenskému zdravotníctvu možno, no, nekde, akože, to veci, možno zostaneš aj s tou nohou, ktorá naozaj hovo, je zdravá, alebo to nevyberú si oko zle. Jak minule operovali tú obličku a tiež sa to podá. Obličku, oko, oko. nohu. Oko, koleno. Akože to oko ináč, že vraj pani doktorka, že bola že super a stále že brutálna, že ona neurobila chybu. Obrovská kapacita, mm. že proste prípravný tým doslova jej pripravil zlé všetko na, na zlé oko, A vyhodili ju všetko toto, ale vlastne ona za to nemohla, mm -hmm. ale tak či tak, že kámo, je to jedno, tebe je to jedno, ako tomu človeku, čomu s preprečeným skurvia život dokonca, tak je to jedno, je to proste, je to, čiže no hej, akože hoci čo ti urobia mimozemšťania, možno ideš lepšie, ako keď na kamare ideš na pohotovosť. Yeah. Teraz ma napadá jedna vec, že som, keď boli prvý kruh, keď sme mohli skúmať, to bolo za vrboji na pustej vsi. A sme tam, a nikto, mám kamarádov archeolog, ja som externý archeolog, bol niekedy, dneska to už neplatí, lebo sú iné zákony. A zobral som si kamaráda piešťanského archeologa, sebou poď sa pozrieť na tie kruhy, aby, si mi konečne uveril, že to sú ozaj niečo. Prišli sme hore na tú lúku a, a on hovorí, proste žasol nad tým, aké to je a Dobre, no. Tak ešte, on bol pôvodným vzdelaným geodet, ešte mi to pekne zameral, všetko zakreslil. Ešte mi vysvetlil, že každý piktogram, ktorý je vytvorený na šikmej ploche, je vlastne tá spodná časť kružnice väčšia. Preved na šikmu plochu. Áno. byť... jasne. No, tak mi on mi to ešte vysvetloval, nášli sme domov... No to ťažko boli nejaké za tí študenti, lebo fakt akože posledné, čo chceš, ne. je rešiť deskriptívu po šiestom pive niekde ne. takto v poli, papikon, že počúšam. Či... To musí byť dolu širšie. No. Miro to vypočítajú už. Bo. To bolo na viacerých <laughs> miestach, bolo v Cíferi, v Vrčinovci, všade boli títo isté dvokoje. A sme išli doma a v tom avte sa o tom bavíme. A prišiel hovor, aj tak, ja tomu neverím. Toto museli urobiť vrbovskí luteráni. Ja, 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 ja som luteráni. Zase, ak je niekto múdry, sme tu my luteráni. treba, je otvorené. luteráni a Sorošové deti tu boli. No, ale hovorí, on to proste nemohol, aj keď to videl aj tak, a toto je vlastne to, že aj tí ľudia, aj keď vidia, fur budú mlieť to svoje a pritom sa strašne mília a potom prichádza k šokom. A hovorím, prišli viacerí za mnou, že sa teda ospravedlňujú, že skutočne zažili, videli, dokonca prišli aj takí, ktorí aj zažili a vedú, to nebolo UFO, ale tak... To... Toto, toto je problém, dve základné otázky. Prvá úplne základná otázka len tak mimo. To, že v, lesne, v UFO klube Trnauskom riešite aj duchov, aj ostatné ano, dajmy, paranormálne toho, javy, ano, javy ano. beriete to že vám to pridáva, alebo uberá kredibilitu ohľadom UFO. To, viete, čo o ten kredit dany tak nejde. Tí ľudia to nemajú v podstate... Kde riešiť? Kde riešiť, hm. komu to vypoveda? Takisto ti pozorovaní, a oni chodia u nás za, na, pre psychickú pomoc, lebo ano. ten človek potrebuje, aby mu niekto povedal, vieš čo... Nezbláznil toto, si sa. Nezbláznil si hm. sa, videl hm. si normálne veci, zažil si normálne veci, ktoré zažívajú milióny ľudí na Zeme, však 3,5 milióna Američanov tvrdí, že boli unesení. Takže... Toto je veľmi dôležitá vec, napríklad fakt, že povedať, a toto je napríklad veľmi krásny aspekt, ktorý sa mi hrozne páči, lebo presne tak, ako vo svete momentálne sa to rieši, že dobre, mimozenšťania, šmimozenšťania, poďme zistiť, kto má o toľko lepšiu techniku ako my, lebo nemôžeme sa brániť. Ten, to, čo vidíme, keď sa rozhodne nás napadnúť, máme nulovú šancu. Mm. No. A sme najvyspelejšia armáda sveta, čo do riti a cez túto emóciu, takisto aj toto je podľa mňa, že jedna z takých tých, že ako keby v dnešnom svete, taký najistiejší spôsob, ako napríklad na to na, na, dať svetlo, bez toho, aby sa ľudia mysleli, že ti drbe, je reálne povedať, že počujte, tí ľudia si myslia, že sa zbláznujú. Tí ľudia potrebujú psychickú pomoc. Nech už sa to deje, alebo nie. Poďme máme skúmať, poďme pomoci, máme ne? veľkú časť proste ľudí, ktorí si myslia, že im preplo. A budem preplo, alebo nie? Poďme zísť, poďme cez, cez toto. Poďme cez psychické zdravie. A toto je podľa mňa, že veľmi ako keby dobrý ten in a ten opening do, do konverzácie ohľadom tohto. Keď spomínate Hento, dobre vieme, že Američanom aj Rusom odstavili mimozemšťania jadrové Celé, celý systém im proste vypli a bolo. Nemali šancu. A ja to to teraz? Takže, nedavno, to sa nedávno dialo. To by vlastne, A dokonca niektoré strely, ktoré vypušťali, nie zostrelovali. To, sa, to neprizná armáda. No ani, lebo by pred ľuďmi vypadali, že sú neschopní ubrániť svoju zem. Ale a voči, voči a, ním... Amerika to nechcela vypustiť žiadne z týchto videí a boli kvôli tomu utajované, no? že budeš proste vyzerať, že fakt, aj, aj pred ľuďmi svojimi. Mm. Ty robíš geroja, ty si proste, my sme the best, dokážem mm. všetko toto. A potom dáš vonku terabajty dát, na ano. ktorých proste to dokazuje, že actually, že chlapi polku času, že nevedia čo. Spalujú 30 tisíc dolarov za minútu v tých stíhačkách. Ano. Mm -hmm. A actually, že nevedia nič. Majú tam naložené 12 miliónov dolarov v každej jednej rakete z našich daní. A actually, sú nám, nakoľko sú nám užitoční naozaj. <laughs> no, ja spomínal si na to, keď tá Big 29 -a štartovala na tú atomku z toho sliaču. Za málo, čo je mocnejšie ako my ich 20 no, je no, ale, to sliačku, my sme mali tie 4. Však sú dve, áno, boli áno. Bo, dve boli v oprave. Áno, v oprave. No, no, teraz no, ich máme. Viete, koľko ten štart, na, štartovala na paru chladiacich veží. to je hlúposť. To ma nikto nepresvedčí. No lebo para chladiacích veží odrazila svetla. To je nejpravda. Ale rozumíte, toto sa povedalo. To byť by dobrá konverzácia, že chlapi, chlapi, že... O niečo je v pare nad dvoma Nehovor viac vedúcko. <rý> a spáliš milión. Len tak proste. A druhý. Štáty, ktorý nemá veľký rozpočet. My, my nemáme až tak super rozpočet na to. Zažili sme sa kontaktovať. Pilot a povedal, že nemá, nesmie rozprávať 30 rokov. Takže. Hmm? Kedy mu dojde čas, kedy? to neviem, to bolo 2005, možno už je v dôchodku, ale není to podstatné, lebo aj to samostatné, že MIG vyštartuje špeciálne na tú dobu veľmi vyspelie lietadlo vyštartuje, teda stíhač vyštartuje a na paru chladiacich veží. To viete, to je také, no poviem vám, že možno mám tú výhodu, že som na tej atomke robil, takže si to viem všetko predstaviť, ale aj Však tak. to tam letalo každý deň určite a, okolo tie migy. No, a na malej výške ľudia vybehovali zo všetkých dedín z okolia, čo sa deje a to tam hučalo proste. No, aj z každej dediny nás máme hlásenia pozorovaný objektov nad Atomkou. A ja osobne som videl, lebo to je vec, ktorá sa... Dokonca nakoniec mňa obvinili, že možno kvôli mne tam štartovalo to lietadlo, že som ho ja tam privolal. Ja som o tom ani nevedel, až dodatočne som si to zistil u tých strážnych jednotiek. No sú to veci, ktoré tak trochu vždycky mi manželka nadáva že či potrebujem, aby po mne vedeli, aké tie zložky, ktoré radi robia takéto ťahy, no ale to už je ako si dané a by som povedal, to je moja povinnosť, hádam, vnútorná, tak by treba, no ja to hovorím. No takto ja teraz, to, nechcem byť impertinentný alebo tak, ale na rozdiel odo mňa, čo som ešte stále vlastne taký, že agnosticko, no, ale viem všetko, mám to v duši, štatistiku, mám tie videá, všetko toto verím tomu, ale stále ešte ako keby... Uh, je, je tam proste... Uh, mám nejakého to, posledka. To, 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 tradi to, to tradičné. <laughs> Musí to byť strašne oslobodzujúce. Proste to naozaj vedieť. Naozaj to vedieť. Je proste to... je to také, ak keď hmm. si mádia sprosti a fakt nevieš, hmm. koľko je 2 a potom vieš, koľko je 2 a už vieš navždy, koľko je hmm. 2 plus 2 s tou istotou, hmm. proste kameňa, tak to je veľmi, ako keby pre mňa v duši si myslím, že musí to byť veľmi oslobodzujúci pocit. Proste vedie to na to... Ja vždycky vychádzam z toho, čo povedal Boris Polívka, Bo čo povedal v tom filme Kurva, už ju tak o tej, že... No, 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 to no. s námi teda výraz. Všetko, čo, no, nechcem to tu... Tak to by si mal vedieť, Krista. Všetkým nám to došlo, ty zase robíš proste, jo. Ktoré, povedzte mi. Povedal tej právničkej takú vetu, ktorá sa teda nedá opakovať. Okay. Tak, takže literally to došlo všetkým poslúci v tomto momente. Ja som nikdy veľmi, <tým> ten, ten film som až tak veľmi nikdy... Ale to je taký známy výrok. Áno, to je také to... Tam že pijeme je, do dna. Na no, nie, nie, nie. nie. To bolo to iné. A vy si to potom povedzte, keď odídem. Všetky si vás koupím. Dobre. A. Však vašu piču som také nevidel, že ju máte. OK. Ej, ej, ej. No. Takže je to, je to asi o tom, je to, my to trošku zneužívame v tomto prípade, ale je to tak. Ja hovorím, ja som mal debatu s Grigárom, samozrejme, viete, kto je Grigár? On povedal, on potrebuje falzifikáciu javu, to znamená zopakovanie. No ale to není možné a rozdával také modgy, akože takýmto ľuďom, jak sme my, že sme ako šibnutí. Ale myslím, že už ho to prešlo, lebo je úplne iná situácia. To je to. Situácia sa za posledných 5 rokov dramaticky zmenila. Menila. Ale nie, že za 5, akože reálne, ja to viem za seba povedať, za posledný rok a pol, za dva roky, že dovidenia. Ja si ja mám zážitok jeden z, z s policajtami nechcem hovoriť, kde a čo. ako išiel som na toaletu a prišli tam dvaja neviem, tak a hneď ten jeden vyhlásil. Videli si pred chvíľou tu bol ten oný e, roznožovací orgán, ktorý teda sa zaoberal týma mimozemšťanými. No tak som sa bál výsť od ťa mm. reku, aby náhodou teda nebol. Toto si hovoria o mne, hovorili, hovorili, môžem povedať. A je to tým, že ja mám osobné 10 pozorovaní a iné zážitky, také do tej paranormálnych zážitkov, čo patrí. A dá sa povedať, že to poznanie mi bolo dávkované. Normálne, bližšie a bližšie som videl objekty. Bližšie a bližšie. Dokonca som videl objekt, ktorý mi preletil nad hlavou a išiel som s manželkou, ktorá sa ma na to opýtala. A hento to, to není lietadlo. Reku, videla si kruhové lietadlo, ktoré svieti kolonola bielými červenými svetlami. Ale môže to byť lietadlo. No, môže, no, ale není. No, bo to išlo potichu, nádherné, v Trnave nad hlavami. Možno 100-metrové výške. No a teraz čo? vlastne nemusí veriť, to znamená, že... Ale teraz je už trochu to ináč, už vidí, nedávno sme tiež pozorovali tri objekty na lietajúce nad atomku, nad chladiacej veže. Takže to je vec, ktorú ja berem ako zaregistrujem, uvažujem, ale to je dobre, to je len potvrdzuje... do toho milióna, či to je milión jeden alebo milión päť, to už úplne jedno. Keby jedna jediná informácia o UFO bola pravdivá a jeden jediný piktogram pravý, tak to všetko existuje. Tak to je. A tak to je. No, no a toto je, toto je napríklad aj celkom halus, že v dnešnej, dobe, v dnešnej dobe je úplne úžasné, hoci čo sa stane, vidíme to na tragédiách. Vyjde minúta po minúte, ožratý chlap zabil štyroch ľudí na zastávke Zochovej. Ty si čo? Čo sa stalo? Ježiš Mária. 20 sekúnd potom. Prvé video. 30 sekúnd potom, ďalšie video. Ďalšie video no. 40 minút potom, mestské kamery video. Ďalšie, na, na hotel tam bol. Hotel na kamery. Reálne dneska už všetko je zaznamenané a nie z jedného uhla. To je veľmi krásna vec, alebo zlá, pokiaľ teda ste tento proti Veľkému bratovi, alebo hoci čo. Mm -hmm. Ale reálne človek dneska, ja keď som prechádzal od domu na ulicu sem, tak minimálne 6 ľudí som vedel, ktorí sa fotili, fotili si auto, fotili si by fotili, fotili a natáčali video, jak chlapi stromy orezávajú pre domovú radu, je to jedno. Reálne teraz není kút sveta, našeho, Európou civilizovaného, dajme tomu, Amerikáne, kde proste nemáš namierené 4 foťaky non-stop na hocičo, čo sa stane. Ani nie je divné. Ani nie je, že divné. Len normálne, aha, aké krásne je to vlaky. je veľmi ťažké ako keby nemať už z rôznych uhlov, od rôznych ľudí proste ten istý incident zaznamenaný v roku 2022. ja mám teraz v mojom mobile minimálne 15 záberov, čo mi poslali ľudia. Mám ich mobile samozrejme. A my môžeme, môžeme ich ukázať? No, tu, je, tu je trochu... Môžem ukázať vám ich, môžem. Ale je tu problém v tom, že aby sa majiteľ toho videa, jak sa nám stalo, ešte keď vychádzal v magazín, že sme uverejnili nejakú fotku a potom žiadalo nás peniaze, že aby sa niečo také neodohralo, že som zneužil niečo, tak si nedovolím... Hmm. Ale navyše, to je tak, aj keď som sa jeden čas bavil s policajtami, povedal, nie, že povieš, že to máš od nás. V živote ti už nič nepoviem. Ja to mnohí ďalší povedali, keď to zverejníš, ja to nemám komu povedať, ale keď to zverejníš, už nikdy nič nepoviem. Mm. Tak držím hubu a vlastne držím obraz a mám, no spústu, spústu ľudí sú tam samozrejme aj umilí. Že proste nejaké zrkadlenie, ja, odraz od optiky a nepoznanie, hovorím, bieznej sústavy alebo nepoznanie meteorologických javov. To všetko je tam, ale sú, sú tam také, teraz naposledy, čo mám ste z Brezovej, to je neskutočné video. No a predtým... Mrzí na stadiovať, ale ja to budem vidieť. To bude všetci, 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 reálne, ako na to, že tak to no, budeme vidieť. A ja vám možno čakajte, dobre, čakajte. priebežne mám tam, na, čo mi zostali a dokonca mám záber, ktorý, na, na, filmu, teda na fotil profesionál, jeden fotograf časopisu, môžem hovoriť, čo hovorili, že no, no, no. časopisu Život, ktorý so mnou robil, robili sme reportáž o, uchu, o kruhu v obili na pustej vsi a boli sme tam a on fotil nakoniec, Mám taký starý dom, tam fotil a poslal mi záber, že tam stoja dve ufa a pozorujú nás. A hovoríš, mm. ja, no, že stále pozorujú. No ja viem, že ma stále pozorujú. Točil som s chlapcami z fakulty, s filmármi, o, o stálo, takto, ja som sa pozoruje zmizlo. Ale povedal, to čo ty si... Ale však ja to viem, čo to je dokeľu. Ja keď sa takto zadívam na ten objekt a on sa zatrásia a zmizne, tak to určite v tak vo výške asi 8-9 km. Na som sa učil odhadovať, odhadovať výšky, nehovorím, že sa dá všetko. Ale to, je, to sú veci, ktoré sa nedajú zatajiť, alebo ktoré sa pre mňa sú jednoznačné. Hey. No a hovorím, že zažil som všelijaké pozorovania. Videl som, jak dve L-39 albatrosy nahánajú disk okolo Atomky. To som videl na vlastné oči. A to sú ale momenty. A tedy, tedy v tých začiatkoch sme nemali kameru s dobrým fotoaparátom. Nič nebolo. Nie, boli... No dobré, ale ak to boli Albatrosy, tak už reálne mi už Jeho 39 no. Tak to už bude... To už bolo postkonaň, to už bude... No, no, to bolo už bude po, o tom musí byť oficiálny záznam. A ešte to vám poviem. Dobre, že ste to povedali. Požiala som v roku 2000 armádu my som požiadal o vstup do archívu útvaru, kde som ja slúžil. Máme na to ako občania právo? Áno, máme. Mám, archív... vihovie, len na to majú časový údaj. To je ano, a, ale archív tak... je v Trnave. Takže, a ja hovorím, ja som slúžil protizdušnej obrany a chcel by som sa do archívu dostať. Tak prišla mi odpoveď, že mi povolujú vstup prišlo v stredu, si ja pamätám, dneska, že mi povolujú vstup do archívu. Tam robilo kopu mojich známych a nejakých aj nejakých dôstojníkov, čo som... Aj piatok si zoberiem dovolenku a pôjdem tam. Štvrtok mi prišlo, zamietame, nie je to odtajnené. Teda čo je tajné? Mm -hmm. Nie je to odtajnené. Mohol som zneužiť prvý dopis a ísť tam a narobiť problémy kolegom, teda kamarátom v Morch. Ale možno aj oni dostali takú správu, by som sa len kompromitoval tak som tam, lebo si pamätám, že sme tieto situácie zakreslovali. No veď, to, že mhm. akože to, a toto zase je akože celkom výhoda úradníckej duše ľudstva, že pokiaľ nejaký papier niekde je, ale na tak dosť väčšinou času sa založí a škatulky roz... sa prekladajú, až no, no, pokiaľ... Ale na vojne musí byť rozkaz, tam sa to iná žeda. Tam to bez rozkazu nejde. Mm. To není, to není jak civili, že môžeme... To, to, to oni proste... Je to v archíve a konec. No hej, ale ne, neznamená to konec, lebo je to v archíve. No, ale Pod, môže to byť... So zmenou dám... garnitúry, alebo časom... Alebo to je skartované. No, to, je no, Ale prvé, keď sa menilo garnitúra, tak sa, sa skartovalo, palilo, Áno, ja to hovorím, že akože to je... Omylom to skartujú napríklad, omylom. Ja vám poviem na, na, aj to, že mám priateľa vo Švedsku, je to novinár, ufolog, ten, no a ten mi napísal, keď som hovoril, mohli by sme vytvoriť takú nejakú asociáciu európskych pozorovateľov, kamarádov z Polska, z Maďarska, z Čech, z Čech a z Rakúska by sme dali dohromady, ako Švédo by sme... A on mi napísal, nie. A dávaj si pozor. abo iba ven. Lebo nečakané dvaja ufologovia Polsky na prechode predchodcov prišli o život nečakané. Bolo to dávnejšie ja nehovorím že teraz. Mm -hmm. no, možno tu hovorím veci, ktoré by som ani nemal, ale <laughs> si hovorím do kelu. No keď to tak bolo. Tás niekto zodpovedný nepozera z týchto ľudí. No, vy sa bavili to s vašim kolegom, odkiaľ akože je a... Sme... Oni dosť veľká šanca, že z vesmíru. Ale nie. <laughs> <Ak reálne? laughs> ale nie, sme ale v okolnosti my sa bavili a my chodíme na tie miesta, kde sa objavujú. Chodíme tam aj z techniku, samozrejme. A boli sme v tomto porci čo je blízke. Odkiaľ je môj otec, tam moji rodiče teraz žijú. No a volal som teda, dve tam prišli a dostupnú techniku, čo má amatérsku, ja že budeme filmovať miesta, kde sa objavuje UFO. Samozrejme, absolútne nič. Nič. Nič úplne v tom období tam bolo mŕtvo. Už potom, keď sme odišli o dva, tri dní, už nám už som pozorovala, už som videla. To znamená, že ani nemajú záujem, aby sa ukázali takéto skupine ľudí. Oni skorej na okrajoch jedín miest tam, tam, tam sa objavujú. Tam ich možno registrovať. Na kopaniciach, ako hentíčo. Hentí to on ich zaujíma v toporcii. No, a vy to otvorte hore. to No, to to je ono, ten, ten druhý, ty to je Tak to je také miesto. Ten čas, kde... tak si nerobí veľa je, to, je to vlastne miesto, kde by mohla byť tiež základňa nejaká, lebo sa tam objavujú často. A tento porez je tiež miesto, kde je veľa pozorovaní. Tak ako je tá atomka veľa pozorovaní. Niekde na východe bolo. To, to stále sa deje. A sem aj týmto smôsobom, keď to niekto bude pozerať, nech si to uvedomí, že kľudne by to môžu poslať, napísať, alebo čo. Radi to zaevidujeme. Ale ďalšia otázka je, čo s tým? No a otázka je teda ešte moja, že vy ste vraveli, že ľudia robia strašne veľa chýb, hej, že vám lebo nevedia. Poďme si... povedať, čo sú tie najčastejšie chyby, že no, ako si ja viem, že niečo pozorujem, že dobre, ne... toto nie je UFO, lebo pozriem, teraz je aplikácia Skyma, aby mať každý, vyťahne, pozriem sa, ne, či ne, je to nejaká sú... hviezda. Ano. Sú aj také, že nie, ale, dok ale je už zoznam vecí, ktoré si máš čeknúť, že má to viditeľný zdroj pohonu? Áno. Jak máš stíhačku, vždy je za ňou -ču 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 -ču. Uh -huh. máš drón, máš -ču -ču. čiže uh -huh. prvá vec, má to že viditeľný zdroj. Má to ham trails, alebo to nemá chemtrails. Napríklad veľkou, teda najväčšou chybou bola vždy Venúša. Tá lákala ľudí, to je obrovský, pekný objekt uh -huh. na tej južnej oblohe. Venúša to je UFO, sa im zdá, že sa pohybuje, lebo keď sa pozrie o hodinu, už je ďalej. A takisto je to ten ori, teda Sirius, ten je tiež taká jasná hviezda. A potom hlavne diskotéky. To, keď začali laserové diskotéky, to vy ste neveri, koľkokrát som bol pozvaný, ja sa to točí hore. A to, a, takže to je taká. Potom sa povedať, že rôzne amatérske lietadla, dokonca jedni mi poslali UFO, že nafotili a to jeden vyrobil maketu UFO a púšťal ho. Uh -huh. No, že aj to, aj proste uh -huh. takéto. A Broň ľudia, to... ktorí sú snahe niečo nafirmovať, tak všetko považujú za UFO. Ale dneska sa to, dá, dá sa povedať, už skvalitnuje všetko. Dá sa povedať, že ako si, aj tí ľudia sú už múdrejší a vedia rozlíšiť už sami od seba, čo je, ale v tých počiatkoch to bolo 3-4 z tých 20 -tých boli vždy omily. Neznalo sa niekedy vtáky, niekedy balóny čínske. Tie lampiony boli... šťastia? No, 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 no tie lampióny no, skúšali sme to aj my. Lenže to treba analyzovať všetko. To už našťastie sa mi zdá, že zakázané. Neviem. Malo by byť. Ale proste dohniky nevidel, že by to predávali. No nie, lebo je to zakázané. Doslova ty pošleš malý požiar po vetre. Áno, áno, áno. To je najretardované čutia. Chalupa tak zhorela, lebo to tam padlo. Je tam síce len kocka takého liehu, ale aj to, keď vypadne... Pošleš malý požiar s tým, že naverím bol. liehu s takýmto papírovým balónom. No a teraz samozrejme drony. To je najväčšia prekážka pre nás. dron to drony už som mnohým písal, to bol dron, aj to mám poznačené, drona, že video. Ale dá sa povedať, že som vďačný každému, čo niečo pošle, vyjadríme sa k tomu a odpovieme. A v poslednom domu sú to kvalitné zábery, ktoré nemajú chybu. No a čo sú teraz teda tie, tie, tie čeky, ja nepamätám si všetky, viem len tie ten, ten úplne. Prvý. Prvé bolo, na milión percent viem, viditeľný zdroj pohonu. Všetky naše pozemské veci máš viditeľný, dušiený, bú, máš motor, vrtulu, uh -huh. balón, je to Teď jedno. to nemá viditeľný zdroj pohonu. Máš prvú čeru. Manevrovanie. Ma uh -huh. Máš len prvú A Dru Manevrovanie. Druhé, druhé je manevrovanie. smer. Manevrovanie, máš zigzag, uh -huh. hoci čo čo reálne proste. A zmena tvaru na vzduchu. A to je tretie? Zmena tvarového? On sa dokáže zmeniť gule na, na elipsu, alebo teda na disk, alebo na rozdelica. To je... To, a, je, to a, nedokáže No a ešte tam bolo niečo? Že ja teraz som toho Rogena počúval, Bože. Ja, ja no, tak to má aj nenapadne všetko, čo tam... Čo... je, to také, je, že to má letectvo. Normálne letectvo má fact check, mm -hmm. proste má štabulku, ktorá je, že robí toto, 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 to, keď to všetko plní, hej, je to gamble. je to proste to. No, no, no. Častokrát ináč oni hovoria chlapi o gule, guličke, I, ináč to je halu, že väčšina fakt z tých uh, amerických uh, vojenských záznamov a dát sú nad morom, nad morom, tie veci. Uso, to je... Áno, Ježiš, toto bola, ďalšia vec, štvrtá, že je viac, viac plošné, je, prechádza z habitatu do habitatu, z vody do mora a naspäť. to je úso. To je úso, takzvané. Úso. No, to je, je, proste... je, okay. no, je vlastne sú podmorské ufa, ktoré dosahujú aj 300 km rýchlosť. Sa nameral. Napríklad si pamätám jeden, jeden film z Ruský z hodovokolností z roku 2002, Moskovská televízia to uvedla, ja som mal záznam, sme to prerožili, bo kolega vie perfektne po rusky a študoval vysokú školu, mal rusku, takže ten, v tento prerožil perfektne tam boli proste zaznamenané objekty, ktoré sa šiali, no rýchlo sa pohybovali. Čo je vodou, nepredstaviteľné he? nepredstaviteľné pod vodou. A, dokonca, pod vodo a to je také, že fakt, že je záber, ako z vody vystrelilo niečo, tou rýchlosťou. Proste, že nemožnou. Reálne chlapi povedali, toto je nemožné. Je to nemožné, aby to bola raketa. Kludne, kebyže tam ponorka vystrelí tú najlepšiu raketu, čo máme, ktorá si pred sebou robí vákuum, aby nepreražala vodu. Proste reálne, že the best of the best je, že desatina toho, čo urobilo toto pum, pum, pum a išlo, že dovidenia preč. A on často chlapi, to bolo to, chlapi hovorím len teda tak všeobecne, bola tam sa mi zdá, že jedna dáma, ale in general to boli proste mužské hlásenia mužských pilotov, lebo ich je tam väčšina proste, to jedna. jedno. A bola to gule. V kocke ako keby energetickej. Predstav si Star Trekový Shield, tak reálne gula je tá loď a okolo seba mala perfektnú polopriesvitnú kocku, ktorá napríklad robila tie veci, že raz to bolo vidno teplným senzorom, raz to vôbec nebolo vidno. To je napríklad tiež ďalšia vec. Všetky pohony vydávajú teplo. Všetko trenie vzduchu vydáva teplo. Ty pokiaľ vidíš na termokamere niečo v izbovej teplote preletieť vzduch. proste 7000 km za hodinu, je to, že to je nemožné. Je to, literally je to nemožné, ale ten záznam je. Prebehne software, či urobil chybu, software je squeaky clean. A čo teraz tým? Hm? Teraz sa objavujú tie kruhy, sa objavovali, to sú vlastné portály vstupné. Je tu veľká, v... filozofia je v tom teraz, že oni vstupujú cez portál z iných rozmerov. Jak v Marvelovkách? Otvoria, hej. Že Dr. Strange robí, že máš buš, chúš. No. <laughs> okay. A, máme aj taký zážitok jeden. Tak to priestor... robí, kámo, ja som no to videl. Nap... Skočiť do napríklad, vys... napríklad jed, jedni doma sedeli na, na priedomi, tak to pozorovali a naraz sa objavil asi 8-metrový objekt. Len tak, bum, a bol tam. A za chvíľu, bum, a už tam nebol. A to boli v šoku bežní ľudia. On dokonca ten pán urobil, lebo to bolo na nejakom viniči, tak ešte urobil maketu toho objektu, čo videl. Že to bolo a, ako to vypadalo. A dokonca hovorí, že bývalý majiteľ mal podobný zážitok v tom mieste, kde hovorí, podívajte, si, to je orech a to je druhý orech. Tuto sa to objavilo, Polovička orecha vyhnula, normálne, ostala sucha a vedľa vo mladý orecha, ten je takto vychýlený, Co to objavilo. Jedna pani zatrnávala, nad hruškou videla ufo hruška do, do zimy, proste odišla. To sú veci, ktoré by človek neveril. Ja som to videl, tá pani. Uš... toto je tá problémová dôkazov, že pokiaľ nie sú kredibilné zmapované, hmm. Hmm. tak vlastne to není dôkaz. Ne je to, dôkaz. to piesok vo vetre. A ona tedy písala na ministerstvo obrany, písala, tedy bola v Čechách tá asociácia, tak tam písala tie svoje zážitky. Nikto jej neveril. Obyčajná žena, čo predávala kvetina vonku na trhu. To, a, to, rozumie, teba, to je archeologicko astronomická a... asociácia? Nie, to je to sú áno, to, to ale česká. A no, nikdy nepredávajú auto. A, a, a to, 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 sú není, to tí naši. A nie, my nepredávame auta. my Ó Bože, viete čo, ďalšie. A, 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 viete čo, dobre, dávam svoje. Projekt, projekt sa to volá. No, no. To sú... My teda s Čechmi udržujeme oh, najväčšie kontakty. Ja chodím na stretnutia za či Čiech, oh, Moravia, Slovenska. zo Slovenska chodím väčšinu ja teda. Alebo ešte niekoho, koho zoberiem sebou. Ale tam oh, je 80. Oh, a oh, tí oh, aj z oh, armádou oh, spolupracujú oh, Češi. Tak všetko je to úplne inak u nich ako u nás. Vychádzajú u nich časopisy Enigma, Magazín 2000 a u nás nič. U nás, u nás proste sme v tomto smere skeptickejší. Sme nie hlúpejší, ale si to nepovažujeme to za niekto, že by sa malo s tým obozom. Občas sa niečo objaví a tým pádom aj naša vierihodnosť klesá tým pádom. My sme tí, ktorí si vymýšľame, chceme byť v novinách, chceme, aby nám zaplatili. Mnohými chodia, preto pôjdeme do televízie, zaplatia na. Ty máš predstavu, koľko dostaneš v televízii? Ja, som, ja viem, dneska ráno som tam bol, no, ale, rozumiete, ja som absolvoval asi 20 vystúpení v rôznych televíziách a hneď bolo aj 70 korún, hneď som dostal. No tak, naposledy v teatrovike som dostal vodu minerálnu a kávu, akorát, že ma zaviezli domov. No, ale... Do a 3 hodiny rozhovory cez polnosť sme viedli. A ja nehovorí, že sa o to čakal od toho praky, ani na, aby som si ani nezal. Jediné... Len není to argument, akože sa ja nechcem nič predávať, čo som ja nevím, myslel, nevýkon, prečo by som to, ale chcem ľuďom povedať, uvedomte si, že sa niečo deje velice podstatné, ktor, čo sa nás bude určite najbližšej budúcnosti týkať. Alebo, alebo aj nie, lebo sa to deje už, ak sa A, to deje, oproti, tak sa to deje dlho. tak strašne dlho, odkedy sme že boli primáti, že vlastne to, že nám sa to teraz deje, je v podstate irrelevantné, lebo v blízkej budúcnosti sa bude diať presne to isté, ako sa bude diať ešte po eóny. No, viečom, akože, pokiaľ to je presne tá krásna, tá naša ľudská vlastnosť, že my sme strašne dôležití a nikdy vlastne nebola dôležitejšia generácia. Ako je vždy tá posledná, a proste až vždy, a teraz sa to bude lámať. A potom sa to presne. A toto reálne také, že pokiaľ sa to deje už, že 50 tisíc rokov, je veľmi malá šanca, že rok 2022 až 2030 budú niečím zlomové. Bude sa to len diať ďalej. Mm -hmm. Či chceš, či nechceš, či akceptuješ. Nech... Ale je to len teória moja, akože ale len taká, že... Teraz to nové vyjadrenie roku 2050, sa vyhne hladina morí zhruba o 5 metrov, tak môžeme čakať problém, lebo sa roztopia ľadovce. A budeme tu Blnky, blnky mm-hmm. Uh -huh. A akože my, Maďari, budú tak celkom halúzne na tom. A, da, a Holandiani, A Benátky. Holandiani urobia to isté, čo predtým. Len to postavia vyššie. Áno, áno. <laughs> oni aj tak už... Však to... stavajú nejaké fontóny. oni to more už dávno po, dobili v podstate a tie mm. nižiny, tak teraz len, že okej, okay, tak urobíme to isté, opäťme to vyššie. <laughs> čo bude s pitnou vodou, to je problém. Tak to je dobré, že my nemáme, že Fico predal teraz. Uf, ďaká no, Bohu, že nie, sme predali svoju pitnú vodu. Problém sme predali. Ďakujeme, ďakujeme bývalej vláde. Ale, <sus> ale, že za Durinda predal elektrárne. To bolo tiež dobrý nápad, veľmi No tá predal emisie, do toho sa vieme hrať dlho iné. To, čo predal. Okay. Tain, Akurát my nepredávame merch skoro vôbec. Len, hovorím, len hovorím. <sus> ne, Že by ste si mohli nejaký kúpiť ináč. Napríklad neznášam výraz fóni, neviem prečo, ale vadí mi to. Veľce mi vadí výraz fóny, lebo je to také devastujúce tých, o ktorých nevieme nič, o ktorých sa týmto, ako keby sme sa povýšovali, že to nejaký no, Dobre, a prečo oni teda, keď sú tu, sa neukážu verejne? Ukazujú sa. Ale tak že verejne, nemajú že ja by som ich chcel vidieť ne, niekde. Nemajú záujem. A tak potom, prečo sú tu, tak zjavne tu majú nejaký záujem. Majú, oni majú. Monito je tu jednoznačný monitoring a sú to naše stvoriteľia. O tom sa nedá vôbec. Viete, teraz to, čo bolo to pozorovanie na tých kopaniciach košariska, to je zavrbovým smerom na Mijavu. S je, sú osady také, lazit, kde chodil svájko Ragan, keď vám niečo mm. bolo. Videli ste Ragana? Áno. Áno. No, na košariska je jedno z tých... No, my sme boli v jednej takej malej osade, kde ale šesť domov, volá sa to U Medvedov z hodovokolností. No, to už volajú tie lazy vlastne podľa tých rodín, ktorí tam bývajú. No, áno, áno, A ten hovorí, že sa mu teda... Alebo zvierat, ktoré ich zabijajú. To len... <laughs> neviem, tam A medveď neviem, či by tam bola kopať. No a jemu, on teda tvrdí, že sa, samo mu stalo, že sa mu proste, vyzmen, proste zniezli na podlahu dve malé, dve modré bytosti. No a rozprával teda, že asi má číp v nose, viete, že tí čípy sa dávajú. To neviem, či ste videli niekoho, ak by vyťahovali čípy z nosa. Nie, priznám sa. Na keď mi niekto hovoril číp, tak som bol, že je proti covidu. Nie, to je číp, je taká malá mikročastica, ktorá sníma minimálne zvuk. A je to, robili rozbor, nevidia čo, to je to niečo na keramiku, keramika, ko, keramika, ko, vybrali to niekoho. A to dáva nieko... akože ľuďom do nosa. Áno, do nosa, po vnose dostali. A on má tiež tuto vnose hovorí, že má čip. A že teda s ním komunikujú cez nejaké zariadenie, že rozprávali, o čo, čo oni majú, jakú stravu, čo, nejakú tekotinu pijú len. A on má nejakú rodinnú chybu, s klbami, jeho brady úplne, chodí šeli ako len a on jednu nohu sa mu objavila po 40. roku veku sa mu objavila rodinná nejaká choroba, alebo klbov. Nás no sa teda ich pýtali, či ju nemohli pomôcť v žiadnom prípade. Oni prakticky majú, škoda, že som to nedoniesol, majú tri prsty a hovorí, že prišli k nemu, jak tam mal digitálny televízor, opreda sa prstom, o tom televízor sa naštartoval a začali stať obrazy úplne iné. Mimo. Tak, ako som kúpil, tak predávam. No a potom hovorí, že sa s nich teda na nich pýtal, že mu ukazovali všelijaké zábery z galaxií a z vesmíru a hovorí, že, že, čo, že, že niektorých ľudí sme aj rozobrali že povedali. Niektorých mhm. ľudí sme už aj rozobrali. Teraz ten výraz rozobrali. Rozoberáme stroje. No, no, no. Alebo stroje rozoberajú a oni sú bioroboti. Oni vypadajú, majú ti malé ústa, veľké oči, útle postavy. No oni ich aj nakreslili, ja som to mal v bunde, ale som si vzal inú. A on to aj nakreslil. Sú úzučky také, jak sú tzv. malí šedí, ano. ale oni sú modrí. Aj, aj máme také správy, lebo sme zjišťali, že asi 152 civilizácií, čo sa s nami kontaktuje, to je v jednom anglickom materiáli, sa teraz objavilo, kde bolo zaznamenaný. To je dosť také z Babylon 5. Mm -hmm. Už, už, už to už že... No, no, je to... Než... Áno, áno, je to... Ale takto vám poviem, no, že, tak, že tam je asi 152. Berme, že na, u nás je koľko raz, keď to tak zoberieme na Zemi. Nie? Tiež sú... No, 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 áno, áno, áno. takže keď na jednej planete mohlo byť 5-6 raz, takže mm -hmm. dá sa povedať, že 5 druhov bytostí, ktoré nás navštevujú, 152, bola jeden materiál ruský, to bol, u jedného veľvyslanca našli Vnúk našiel materiál, nejaký tam, čo mal založený po smrti, kde bolo 95 civilizácií a tam boli presné dátumy, teda to už neviem, či presné na den, ktorýma, ktoré kontaktovali zem v jakom období, ako vypadajú. Tak zhruba polovička z nich bola naklonených, akože našej civilizácii a ďalší, polovička z nich dokázala meniť svoju podobu, to sú reptiliáni, ja neviem, či vám to niečo hovorí. A, a, a po... Aštara Šerana iba poznám, nie? On, on, Prosím? No, Aštar Šerán bol že... no... boli reptiliáni a Aštar Šerán boli aňeli svetla. Aňeli svetla, no to mám, mám televízii, vy ste našli pre a proti a tam som bol s, s tým pechom. Hej, ja fakt. So z, z Ivan, z Benda. Benda. No, bol som Iva, Ivan Ašter Benda. A to bol tam Kapišinský a Valenčík, tak sme tam debatovali. Pre, a proti sa to volalo. A Benda je sektár. No, jasne. Áno, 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 áno. Hej, to, tam, tam je to veľmi jasne z toho, čo on učí, ako učí. On je Ivan, to je Ivoj, sektar. ale neviem, tuším, je mŕtvy. Býval, tuším, Martin a naposledy ja mal auto nehodu. Ale hovorím ma, že Ašter, Šara, Semiase a podobné. Ono totiž to není od neho, on to proste prevzal. On prevzal aj prípady svojich kolegov a roz Ivo, Ivo, je to inžinier ináč, strojár, ale neznamená, že titul je patent na rozum. Uh -huh. Lebo na, no, to je. No, nechcem nikoho je uraziť. Ja, nechcem. ja som nverzec. len bakala, nechcem nikoho uraziť. No, a takže... to som magister umenia doslova, ako som našiel no, školke. No vlastne, tieto, tieto bytosti, ktoré teraz nás navštivujú, sú zhruba 35 negatívnych, ktorí potrebujú genetický kód opraviť, a majú teritoriálne záujmy. Ťaženie o súroviny. Genetický kód, pretože mnohým z tým civilizáciám starým nefunguje genetický kód, už to znamená, nemôže sa rozmnožovať. Majú problémy. Oni ani nemajú píšolákov. No. Všetci tieto nakreslení, všetci vždy, čo sú aj malí mm -hmm. šedí, no. predpokladám, že aj mali modrý, že chlap nepovedal, no. že takého mal takého pokolena. Čiže oni viac menej nemajú. Títo hovorili, hovorili, že oni sa, sú, sa vyrábajú ako, a už mm -hmm. prichádzajú komplet hotový. Žiadny, žiadny postupný. Ešte ten, dorast. dorast. Mm -hmm. No ono sa hovorí, že sú tie úrovne civilizácie. No. Že Konečné, je, Frank. Že ich je sedem tých úrovní civilizácií, no, no. ktoré... Že My sme mu vlastne... to kúpili na Vianoce takéto. Teda. <laughs> To tak, nech sa poteší človek. Jo, nie, no, jasný. to je radosť. A domov si to noši. <laughs> áno, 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 áno. <laughs> Dosť často s týmto jedným domov. ide domov. Čiže... <laughs> ale, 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 a sorry, ja som v Riptelu ja. ja len, že je sedem druhov týchto civilizácií, čo sa týka úrovní vzdelania a využívania energie a tak. Áno, áno. A my, my nie sme ani ešte na tej jednotke, sme niekde 0,68 alebo tak celkom No a ešte nám strašne veľa chyba do tej jednotky, aby sme sa považovali za tú jednotku. A, ale, ale že tie posledné úrovne, že vlastne už je, musia byť bioroboti, lebo oni tam už je tá, tá dlho, dlhovekosť, cestovanie vesmírom. Je, áno, jedine tak. Áno. Že jedine tak to dokážeš. On sa pýtal že vlastne ako sa stravujú, že oni majú len tekutinu, ktorá by ho zabila, keby ju vypil. No môže to byť čo, že má nejakú takú niečo majú. Pýtal sa ich na mnohé Šabobo. veci. Pýta sa ich napríklad na, na tí piktogramy, on povedal, že niektoré robíme aj my. Tak povedali. Teraz rozumiete, je to až také neuveriteľné. Pretože ale... mal sa spýtať, že prečo? Lebo úplne podľa mňa najzákladnejšia, úplne najsvetovejšia otázka je, že prečo? A prečo tak kovertne? Prečo Máte teritoriálny súboj? Prečo ho máte kovertne cez ale, nejaké náznaky? Ale to... Prečo neexistuje naozaj sná vojna svetov, kde ja vidím, že dve mimozemské lode sa medzi sebou piu, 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 a všetky tieto záležitosti. Oni prečo sa to všetko sebo... schováva ako keby a zostáva to len v tých náznakoch toporci. A, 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 a toporci. Niečo, niečo vás musím dopredu zastaviť. Vy si uvedomte, že posudzujeme my ich podľa našich kritérií. Našich kriteri. A to je celý problém. Oni majú kritéria úplne iné. Existuje Galaktická federácia, kde sú... Ako Star Treku. Tak, ako je OSN, alebo niečo mm -hmm. takého. No a ona, o nás sa hovorí, že sa majú starať štyri civilizácie. Aby nás, jak nenapadli tí zlí, aby nás chránili, aby sme a neurobili mi nejakú hlúposť, lebo napríklad... My nezničili sa sami. Použijeme jadrovú zbraná, tá neničí len zem, ale líči aj duše ľudí, líči aj okolie. No a oni, keď tu napríklad žijú na našej zemi, mm -hmm. tak nedovolia, aby sa tu... Ja, lebo to by museli... Od už raz odišli pri potope. To už raz odišli odtiaľto. Najmä Anunaky odišli vtedy. Tie, tí, čo sa hovorí. No to sú veci, ktoré e, posúzujeme tým našim poznaním, ale to nie je dobrý prístup to, to, prečo a prečo. Preto, lebo sa neukážu. Lebo oni nemajú záujem. Oni nás k tomu vôbec nemusia kontaktovať. Oni nás vidia, monitorujú. Ja to tu nemusím hovoriť, lebo potom sa bojím, že keď to bude niekto pozerať, sa bude báť v noci aj spáť, ísť na vecko alebo čo. Ale to je, to, je, to, je, to je fakt. Ja vám poviem osobné zážitky moje, napríklad z domu, z vlastného bytu. Mal som, bolo po tretie ma niečo zobudilo, pozriem a svietila hore v pravom rohu obývačky veľké biele svetlo. Ničoho, nič nad, nad skrínou. To svetlo pomaličky zišlo dole a odišlo. Ja, Kulavý blesk. Áno, gulový vždy sa plesk. hovorilo, vždy sa hovorilo, dá toto vždy, no, gulový to blesk. Tak by bol dávno zhorela obývačka. To, no, to je tiež odpoveď na to, že OK, ja, že no tak, dobre, akože to, to bolo je, jedno. to je strašne teplo. Keď je gulový blesk, no, no, tak, je, tak je teplo, to teplazma, je plazma, si sa zbláznil. Mm. Nikto nevidí gulový blesk, mu vojsť do televízora a vyzvon. Mm. Nemožné. Reálne mal by si vytopen... Nemal by si televízor. No, no a teraz druhý zážitok. To je pozeral som, ja pozerám vám okolo tých 11, si prepínam na tie kanály. A teraz pozerám a vedľa ak čo ja viem, jednej tretine tej obývačky takýto kruh a vnom takéto vlnenie. Ako sa to tam všetko. Nemám doma, nemal som nič puštené toľko si viem uvážiť. Typické známe už z, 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 z histórie ufológie, tie striebornáci sa im hovorí, mhm. tí sa prejavujú takouto formou. Ja Je aj dokonca ešte niekedy česká televízia dávala takéto zábery, to robil ten český moderátor, ale hudobník, bože vždy zabudem jeho meno, dával tí, vždy tie tí videá také veselé, vieš, jak sa volal. No a o to nejde. Bolo to, že tí ľudia spomínali, že dokonca u nich na radiatore sedeli dve takéto postavy. Nad a hovorí stříbrnáci, oni sa len tak. Rozumiete ma, že treba som si uvedomil jednoznačne, že ak sa začnete o to zaoberať tým a hĺbšia a dajme tomu niečo publikovať, aj keď len v médiách, alebo aj teda, určite to upúta tieto bytosti lebo majú asi ja zaujím, ako o nich rozprávame, preto sa nesnažím sa nejak povyšovať, lebo nemám právo, nemám ani voči domácim ľudom, ani ešte mimozemským bytostiam sa povyšovať. Si hovorím, keď, keď, sa to deje, má to svoj dôvod. A není to prvý raz, čo takéto veci sa mi stávajú, len pretože... Eh, asi som niečo vyhlásil alebo niečo cítia, že napríklad aj tento pán, čo, v tej, čo som vám hovoril, že tí modrí boli u neho, hovorím, že mu povedal, že vy ste dobrý človek, preto sa s vami kontaktujeme. Tak to Ináč... Mňalo. My sme safe. My sme safe, no. My sme no safe. a my sme, ináč hovorí, že... Som toľko potkanov zabil len tento rok kvôli tomu Hadovi. Čoho? Potkanov. No, no, no mu to, ja potkan. to nie. Ale tu ide o to, že skutočne prichádza k selekcii nás. Oni si nás vyberajú, s kým sa kontaktová, s kým nie. Určite vyžarujeme zo, zo seba energiu, určite, lebo ja robím také merania z virgulov, ale vyžarujeme zo seba energiu aj negatívnu. To je zase ďalšia tá, by som povedal činnosť naša, ktorá sa zaoberá energiami a joga a podobné veci. To znamená, že to všetko funguje, len my to máme všetko tak nejak zdevastované v sebe, lebo nevieme to dobre si uvedomiť, čo sú jednoduché národy, ktoré žijú v tých miestach, kde sa málo ľudí dostanú, tí toto všetko berú jasné. Oni, oni aj tí kontakty s týma bytostami berú normálne. Ja si pamätám taký jeden veselý zážitok. Bol na popudinských močedlánoch, neviem, či viete, kde to je. To je vlastne pred Senicou, alebo... Mhm pred, lepšie povedané, pred Holičom. Je taká dedina, to boli dve dediny, popudina, na spojili sa. A bola hláška, že tam boli nejaké nálež, že sa tam nejaké kruhy objavili a čo si nejaký materiál, tak si sa tam vybrali. A mne tam, bolo to v zime, viem, že sa hľadali na snehu nejaké stopy, ale a čo si tvrdil ten, čo nám to povedal, že videl niekoho za oknom a tak, že a tuto hore sa to niekde deje, tak sme vošli do lesa a išiel oproti starý chlap tedy záhorák správny. A hovorí, co tu hledáte kľúci? No, však ako, tak, ideme popozerať do Co tady? No, tady huby nejsou, lebo na záhory rastie hodné hub. To. Ano, ale my, ne, také hľadáme, ako sme videli nejaké bytosti. Áno, čo ty ufa hľadáte. Tady to už 50 let lejta a vy z toho robíte vedu a odešol. <laughs> ne. Pre neho to bolo normálne. A pre mnoho ľudí, toto sa tu pohyb, toto je dávno, bol som na kopaniciach, že toto tu to, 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 to preletávajú popad cez tento oný úsek, tu sme videli, koľko kopu gule také preletie, disky preletie. Tí ľudia v tom žijú a Dá sa povedať, že nerobia, oni to považujú, oni nevedia, či sú to mimozemšťani, a oni vedia, že sú to objekty, ktoré môžu byť aj pozemské. Čo také babke budete hovoriť, ktorá sa nezaujíma o techniku, samozrejme. Tak, videla, no, videla od bicyklu, ako ľudstvo prešlo ku stíhačke. Takže tu ide o to, či... že a na, no, fakt sa to deje na okrajoch miest a dedín osád. Tam sa tí bytosti objavujú len preto, aby neboli tak... Však, však aj ten toporec. No. Aj to, to porcie, ona tá pani býva na konci dediny v podstate spolu s Tigánmi, však kolega to pozná a tam sa to objavuje. Ona takto vidí Maguru, No a hovorí, tuto na tejto luke som videla, tuto stáli, tuto prišli, to, takéto a takéto objekty. Mám odné, ale mám to na fotkách už všetko. To, rozumiete, to sú veci, ktoré sa ťažko vysvetľujú. Prečo, prečo neprídu na pôdu OSN alebo do Vatikánu? No jasne, komu to No, a nie na akadémiu, niekde nepristanú. No. To, to sú veci, ktoré my posúžime z našeho pohľadu. A, a ja mám ešte napríklad takú ďalšiu otázku, ktorá súvisí s tou našou ľudskou pýchou a s tým, ako my si myslíme, že vlastne sme, mm. sme koruna tvorstva a sme, sme najlepší. A pokiaľ náhodou by teda boli uh, nejaký, nejaké extraterestriálne bytosti, tak by sa jednoznačne museli kontaktovať s nami a tak. Uh, keď už sme pri tých hubách, alebo tak, e, prečo to môže byť to kľudné tak, že my sme len, že vedľajšia vec, my tu máme šialené zaujímavé veci v prírode ako prírodnej systémy. Máme bytosti, konkrétne niektoré podhubia, konkrétne na záhory, ktoré majú, že, že jedna bytosť, ktorá má tú, to isté DNA, v tom podhubí. Je to jedna bytosť. Zo všetkých vedeckých hľadisk je to potvrdené. to jedna vec, jedna duša, dalo by sa no. povedať, ktorá má že 10 km2 a neovláda jednu motorku alebo jedno auto a možno jedného človeka v domácnosti. Ovláda biosystém, o ekosystém, o veľkosti proste lesa. Jedna bytosť. Či náhodou naše ľudské stretnutia, ak, ak teda sú, nie sú len vedľajší produkt uh, nejakej uh, inej veci. My možno nie sme najmudrejší. Akože, a možno sme super najmudrejší. Takže okay. so long na for all all na the fish. Hej? Tak presne. Ale minimálne akože z, z nejakého iného hľadiska sme nie až tak zaujímaví. No, ale je to sam to len, to sme tu v hlbokých vodách toho, že prečo vlastne ľudia môžu vidieť UFO. Ešte jedna poznámka tam bola v tých knihách, čo som čítal, že je pravdepodobné, že tí návštevníci z vesilnosti s sebou jak rastliny, tak zvieratá. Že mnohé z nich asi sú tu, tu na zemi sú nevznikali, ale boli dovezené. A napríklad je taká otázka, to Daniken niekedy položil, že či vieme, jak sa rozmnožuje banán, jaký banánovník, jak sa rozmnožuje. Hmm. Bo ona nemá semeno. Nemá semeno, no. no. že tak, že sa ulomí halúska a ano. zasadí. ale to doniesol prvú. No, vytvorila sa geneticky, akože toto... Z čoho? Tohto, tohto by sa dalo najbližšie k tomu, to je chobotnica. Najbližšie k tomu to je chobotnica, alebo to je na chobotnici, že je diametrálne odlišné od všetkých ostatných. Mm. Viac menej máme všetci ten istý základ, akurát chobotnica je výhrd. Napríklad aj, aj kukurica má ten problém. Mm. Kukurica, keď padne a není ošúpaná na, na zem, tak nedokáže sa sama ro rozšíriť. Mm -hmm. Lebo jej bránia, tie šupy jej bránia, aby sa... Musí sa kukurica zasadiť, to znamená, kto zasadil prvú kukuricu. To sú otázky, ktoré, na ktoré není sú odpovede. Aj ten banán nemá semeno, tak jak sa rozmnožuje. Hergot, kto tam ten prvý banán strčil, potom ho olámali a mali ďalšie. Môj osobný ony by bol, že proto kukurica predtým, ako bola taká... Proto taka, kukurica není. Tak... Není, neexistuje. Neni, neexistuje? neexistuje. Neni predchodca genetické kukurice. Neni podľa mňa sme presne v tej fáze, ako keby, kedy má oveľa väčší zmysel spájať celý svet, ako, ako sa nejako rozdeľovať na nejaké etnické kúsky a proste a činania sú toto a akože už, čo sa mňa týka už, a, a hlavne na vyriešenie fakt problémov, ktoré sakra budú, aj či už teda klíma, alebo energetika, musíme rozmýšľať celoplanetárne, nie proste štátne. Čiže fakt akože ja už som za Morty level. Fakt proste, máme prezidenta sveta, mm -hmm. jeden prezident sveta a proste dovidenia. To si... je tiež iba reprezentatívna funkcia a bude nás reprezentovať po celej galaxii. Bude nás po celej galaxii, dovidenia, ale ináč čo... vlastne... A nebože to byť prezidentka? Bože, no, bože, môže. Zrubo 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 ako, že by ste niekoho vynechali, nedaj Bože. Gabova dcera by to mohla byť. To by bolo pekné. Tvoja dcera. Keď by mať dceru, tak by mohla byť. Dobre. Asi budeš Urobím raci... nejakú pre potreby tejto zeme gule. Tak, to som má na mysli. Obetuj sa, prosím. Tak. Obetujem Sali. sa. A, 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 musíte začať skôr, lebo naša potencia chlapov klesá v poslednú dobu. My sme aj komici. My sme navždy. Reálne. No. V 90, hej, my sme jak, jak, jak rokové hviezdy. Dobre. Ja... My sme ako navždy potentní? Navždy potentní, to... absolútne. Ja som teraz čítal príbeh človeka, ktorý si nechal urobiť uh, vaziktómiu sameníkov, aby už nikdy nemal deti a potom mal dve. <laughs> to ťa riadne naštve. Ešte to prvé si, že dobre, možno, ale... Ako Teraz to... presne na TikToku uh, uh. som videl video, kde baba má tiež nejaký podcast a píšu jej tam ľudia so svojimi problémami. A tiež to bolo, že mám so ženou krásne tri deti. Minulý mesiac som bol u doktora a ten myslím, že som celý život impotentný. Á. No. <laughs> dobre, mali by sme končiť, chalani. Áno, áno. Mali by sme končiť a vrátiť sa naspäť ku našim rodinám. Na, na túto planetu. Do, na, do týchto našich životov maličkých. Ja som minulé video sa mi niečo vlniť, ale som si viac menej istý, že to je len môj divný zrak. No, raz to nebol divný tlak, lebo sa nebolo to prvé... Po... Je, nechcem sa teda jakosik, e, odlišovať od ľudí, ale to, sú, to poznám aj z rozprávania iných ľudí a fundovaných, e, myslím, vedecky, ktorí hovoria o takýchto veciach, že sa so stávajú a stávajú sa na rôznych miestach a hlavne na tých pravých piktogramoch je vidieť, kedy sú práve. To musíte cítiť, to je vlastne, je to proste iné prostredie, bezprostredné potom nejaký týždeň ešte tak trvá, taká tá energia sa tam pohybuje a je to veľmi zaujímavé, lebo u... My sme v podstate takmer žiadne piktogramy nevyriešili. Jediný, čo sa vyriešil, bol ten v v tom roku 2002, čo bol na tom poli ten disk s tým, neviem, či ste to videli. A akože nevyriešili? No, ne, nepochopili sme. Čo. A takto? Kakože čo nám chceli povedať? Tento disk bol a v tom disku bolo dvojkové, teda bolo v dvojkové sústave zapísaný odkaz. To rozluštili mladí, čo videli v tom teda, že to je počítačový systém, mm -hmm. tak rozluštili písalo, že aby sme neverili falošným poslom a že tu vonku je dobre a náš človek príde odkončený prenos. Oni to všetko došlo do Angličtiny to predožili, ale bolo, bolo akože... Takisto prišiel odkaz, čo poslali tú plaketu do vesmíru v 70. Ano. rokov Prišla odpoveď podobná tomu, jak je na tej plakete, len trochu zmenená tiež to prišlo v forme piktogramu. Ale to tak ľudia verujú, ako, že a ja to tam prišiel nejaký pohľad. Veď to nejde tým piktogramu robiť. Hovorím, to není sranda, aby, aby, bol teda taký, že sa nedá odhaliť. Každý sa dá odhaliť. Buď tam není tá energia, alebo je polámané obilie, to je najväčšie. A nebýva to len v tom, býva to. V cibuli sa objavilo, napríklad v kukurici, na Kvetinovom záhone veľkom sa objavilo vo Francúzsku. Tu ide o to, že je to odkaz, ktorý máme študovať, čítať a keď sa na to kašľame, tak oni kašľú na nás. Toto je presne také, že keby nám povedali všetko, jak funguje, tak to bleskové zneužíme. Uh -huh. My sme takí, zneužívame veci. Uh -huh. To znamená, môj záver je k tomu taký, že vymozemšťania sú tu, odjak živá monitorujú a dokonca určitým spôsobom riadia aj na život nie všetky pozitívne, lebo nie všetci sú pozitívni. Nemyslím sa teda na COVID, ale myslím na úplne na niečo iné. A že treba si uvedomiť, že sú to bytosti, ktoré majú určite prešli takým podobným procesom, ako prechádzame my, ktorí majú aj pozitívne, aj negatívne vlastnosti. A sú to bytosti, ktoré sú ďaleko, ďaleko pred nami. A zbytočné sa tu naparúvať, aký sme my bohovskí, nie sme. Sme takí, aký sme, aký sme úroveň, akú úroveň sme časom dosiahli, je vysoká, áno, súhlasím. Ale... No Frank povedal, nie sme ani ešte jednotka, čiže... Áno, no môže no, byť. Ešte sme zatiaľ úplne, že dole. áno, no, ale tak ide o to, že e, oni sú určite ďalej. Tak ďakujeme veľmi ďakujem, pekne, za návštevu. No. Ďakujeme za návštevu. Chodte na UFO klub. Trnava. A jak sa to www.ufoklubtrnava? Tak, ufoklubtrnava.internet a ak máte nejaké, nejaké tieto vaše skúsenosti, tak je tam formulár, všetko toto. Ak máte nejaké pochybnosti, môžete kontaktovať všetky tieto záležitosti. Je otvorená doba internetu. Môžete využiť svoj čas a nejpišť nenavistný komentár pod nejakú chujovinu, ale daj si 5 minút vzdelávania ohľadom slovenského UFO. Lebo Na, to máme. Tak akože, rámci, máme to isté, čo svet. Máme tie hlásenia a všetko toto. V rámci možnosti a znalosti našich odpovieme. Tak. Ale nemáme patent na rozhovor, upozorujem. To nemá nikto. No. A Frank. Frank má. <laughs> patent pending. Hej, za, ten si nosí domov mikrofón. Áno, čiže... No, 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 Hej, no Dobre? Kam Ďakujeme. tam zobral. Ďakujeme veľmi pekne. Ne, ne, za čo. Ja. no, zabavili sme sa fajnou. Jasnačka, o tom to je.